Počkaj, si ťa dám trošku hlasnejšie, lebo ty sedíš trošku ďalej. Hej, no, inak nahrávame už minútu a pol, hej. Ale však to vám snad nevadí. Začíname? No začneš ty hlavne. Tak počkaj, ešte počkaj, lebo musím to potom zosúľadiť s týmto a s tým. Zdravíme všetkých fanúšikov podcastu Kickoff. Vítame vás opäť pri ďalšom diele nášho podcastu a vítame vás v týchto výnimočných, špeciálnych podmienkach. A to pri našej účasti v štúdiu O2 TV. A nie je to iba naša účasť, teda moja Michalová, ale máme tu aj hostia Mareka Fabriho z FK Dukla Praha. Čau. Pekný deň, prajem, ahojte. Ako sa ti to išlo? Výborne. Zaspaná Praha. Išiel som sem asi 20 minút, čo mi cesta trvá 5, takže úplne v klidu. 20 minút, to si ešte v pohode. Ja som stal v zapche na proseku 30 minút, alebo 34 nejak tak. To už je taká pražská klasika pred víkendom. No, krásna pražská klasika, akože no. Taká, iba otázka na rozcvičku, aby som videl, jak idú mikrofóny. Že by sme vedeli, že čo ako na tom sme. Ako sa máš v Prahe? Mám sa tu skvelé. Je to tu výborné. Akurát ja som ten typ človeka, ktorý nemá rád vlastne nie že komunizmus, ale také zastaralé budovy, veci, vieš, ja som skôr ten modernejší typ, akože je to tu fakt pekné, či už ten Karlov most, Václavské námestí, ako tieto pamiatky, ale som zastanca tej modernej techniky. Tak trošku máš problém akože s tým historickým mestom, hej, že máš radšej niečo modernejšie. Áno, radšej som skôr za moderné techniky, ako sa tieto historické pamiatky. Dnes tu máme výnimočný teda stav, máme tu veľkú nahrávaciu skriňu, máme tu mikrofóny, máme všetko týmto pripravené, máme až dve kamery, z ktorej nás môžete vidieť z jednej všetkých a z druhej tu, iba pána, tú najväčšiu hviezdu tohto podcastu dnešného. ako sa ti hralo včera? Pripomínam, že dnes je piatok, ktorého to je? Dnes je piatok 5. júna, včera hrala Dukla proti Vyšehradu, ty si odohral 66 minút, mal si tam jednu veľkú šancu a inak, aké to bolo? Super to bolo, ako my Dukla sa snažíme hrať kombinačný futbal, čo mne vyhovuje a drtíme super a pomaly celý zápas, takže ja som si to víťazstvo užil a som rád, teda dúfam, že ostaneme na tej víťaznej vlne aj naďalej. No, váš tréner tam včera niečo spomínal, tuším po zápasovom rozhovore, ne? Že nikto nehrá taký tak dobrý kombinačný futbal v druhej lige ako Dukla. A myslíš, že vám to prinesie cestu za postupom? Ono predpokladám, že asi v klube sa hovorí nahlas o tom, že by Dukla mala mať na postup. Áno, tak ja som sem aj preto išiel, že tu bola ambícia postúpiť, takže stále sa o tom hovorí, či už z prvého, alebo potom z tých barážových miest. A áno, hráme ten kombinačný futbal, čo sa snažíme držať loptu supera, unaviť vlastne tou kombináciou, aby to mal potom ťažké a vyražať do takých rýchlych kombinácií so zakončením. Ja som chcel iba povedať... Ja už vidím tak poločku, ak pozeraš. Dám slovo, ja si pamätám tento štýl presne od trénera Skúhravé, ešte keď trénoval Opavu. On vtedy bol za to dosť chválený, v druhej lige taktiež. A vlastne preto sa ten tým aj dostal medzi elitu. Takže je to vlastne ten jeho typický trénerský rukopis podľa všetkého. Aký je to tréner? Ako ho ty vnímaš? Tak ja ho vnímam veľmi dobre. Prakticky on si ma do toho klubu vybral, keďže mi volal, keď som bol z 21-tkou v Turecku, takže práve on mi volal, že má u mňa veľký záujem. Takže mňa aj toto vlastne potvrdilo, že chcem ísť do tej Dukly, že tréner má proste o mňa záujem, že to je asi najviac pre hráča, keď má o ňo záujem tréner. Takže vysvetlil mi filozofiu klubu, aj tú ambíciu postúpiť. Takže mal som tam ešte nejaké veci rozrobené, ale povedal som aj agentovi, aj rodine, že proste chcem tam ísť. No a môžeš povedať, čo ešte si to mal rozrobené? Čo sa možno črtalo, že kam si teoreticky mohol prestúpiť, alebo aký bol záujem? Bol tam veľký záujem aj z poľského druholigového klubu Jastrebie, čo som tam mal ísť hneď po tom tréningovom kempe v Turecku. Lenže ono to bolo tak, že ja by som tam išiel kvázi na 2 týždne na skúšku a až potom mi sa rozhodlo, že či ma zoberú alebo nie. A táto Dukla, ona ma chcela bez skúšky proste tam prísť a hneď podpísať zmluvu. Takže aj v tomto to vyšlo super, že som nemusel chodiť na žiadne skúšky a potom čakať, že či ma zoberú alebo nie. Aj, a
Ako to vlastne prebehlo? Ako to vzniklo? Bol tam už nejaký ten šum a záujem Dukli aj predtým? Alebo ty si proste bol v Turecku a priamo ti zazvonil telefón a tam trénersku hraví zrazu? Počúvaj, poď ku mne. Áno, áno, presne tak. Ja som bol na izbe práve s Lacim Almašim a mi zazvonil telefón najprv od agenta, že sa o mňa zaujíma klub Dukla Praha. Tak som ostal taký v šoku, lebo Dukla Praha je značka sama o sebe. A potom mi volal, že chce so mňa volať tréner z Kuhravy. Tak mu dal môj agent na mňa číslo a potom asi opäť minút mi zavolal tréner z Kuhravy. Sme sa podebatili, mám zmapovaného neskutočne, lebo náš videoanalytik Juri, on sa chodíval aj pozerať na niektoré zápasy a on má proste všelijaké metódy, či už na Instate, alebo proste na takýchto veciach, že tých hráčov vedia mapovať. A mám ma zdokonale zmapovaného. Kecali sme spolu asi 20 minút a pevne dúfal, že sa práve rozhodnem pre Duklu, keďže ten poľský klub mal záujem o mňa už predtým, ale tak, jak som už spomínal, že aj agentovi, aj rodine sa povedal, že chcem ísť do Prahy. A zostal si chvíľku smutný, lebo si zistil, že to je ďalšie historické mesto. Ja som sa chcel práve spýtať, čo bolo ako možno prvé, keď si sa dozvedel o tej Dukle, presne ako si hovoril, je to ten tým, ktorý má to svoje meno, je to tým, ktorý historicky mal úspechy, aj keď na tie väčšie už dlhšiu dobu čaká, ale stále presne je tam ten ambiciózny majiteľ, ktorý by ten klub chcel samozrejme vrátiť medzi elitu a potom plánovať ďalej. Tak ja chlapec z dediny, ktorá má 600 obyvateľov, keď mi niekto povie, že budeš žiť a hravať. Tyjo, teraz všetci nás budú nenávidieť. Všetci, kto si to zapne z tvojej kamaráty. Zabítro, ty syne! Zasraný Prešovčan! Nie, Šurianky. A proste som si povedal, že ty, kokso, ty budeš žiť a hravať futbal v Prahe, že doteraz si išiel medzi len Šurianky Nitra z tréningu na tréning domov. A proste taký som bol v nemom úžase, že ja budem práve žiť v Prahe a hrať futbal v Prahe. Inak, keby ste sa divili, prečo sa tu všetci tak trošku leskneme a prečo tu na nás nám prečo vlastne máme tie rúška, tak okrem toho, že tu na nás svieti asi 50 reflektorov, tak jednou z požiadaviek FK Dukla na to, aby tu pustili Mareka, bola, že musíme to nahrávať pekne, poctivo, s rúškom, bezpečne. Čo nás najprv, teda mňa, tu na začiatok trošku prekvapilo, ale má to svoju logiku, ty si hráč, ktorý keby toto donesol do šatne, tak my, hej, a my sme boli testovaní na to už dvakrát, takže no pre tú istotu, že ešte budeme raz testovaní. Máte testy, máte neviem čo všetko, ešte je to veľké riziko, že by vlastne klub ani nedohral súťaž pri najhoršom. Tak, do karantény. Tak radšej, nám to rúško už tak veľký klub nerobí. Nám to už až tak nevadí. No a vlastne tebe teda zavolal tvoj agent, zavolal ti už tvoj tréner, prišiel si do Prahy a ako to vlastne takto prebieha, keď potom prídeš do Prahy a čo? Okrem toho samozrejme, že ideš na ten klub. No to bol taký skôr, že ja som prišiel z tej repre a asi o dva dní mi volal agent. A vlastne ty si bol ešte na repre, no? Ja som si to predstavil, ako cestuješ len tak z Nitry. Nie, ja som sa v januári, neviem už presne, aký dátum to bolo, sa vrátil domov a tam sme už riešili nejaké podmienky, že aké by mi mohli sedieť a že či to vlastne Dukla schváli. A jak som prišiel domov, tak som bol doma asi deň a hneď na druhý deň mi volal agent, že zbal sa, ideme do Prahy. Takže to bol pre mňa taký šok, že som všetko nahádzal do tašky. Proste mamina, citlivá osoba, sa rozplakala hneď, že ja aj môj synáček ide do Prahy bývať. A asi za 4 hodiny prišiel agent a proste ma zobral a išli sme do Prahy, prišli sme tam niekedy v noci, už si nepamätám presný dátum a ubytovali sme sa na takej ubytovni, čo sa volá Paťanka. To je pri štadióne blízko pri Juliske. Tam som sa potom stretol s vedením klubu, sme kecali, sme vlastne navrhli tie podmienky, oni to schválili. Potom na druhý deň prišiel pre mňa opäť, býval som s tým agentom na tej Paťanke a išli sme už potom na ten druhý deň podpísať tú zmluvu. Keď som podpísal tú zmluvu, tak na ten ďalší deň prišiel pre mňa vedúci. Išli sme po nemocniciach, sme behali na rôzne testy, potom sme išli za fyzioterapeutom, či som v pohode, za našim kondičným trénerom Slovákom.
aby si ma otestoval a vlastne už potom som išiel bývať na ubytovňu, lebo agent už mal nejaké povinnosti, tak musel odísť. Mm-hmm. Takže som ostal sám a potom, jak som býval na tej ubytovni, tak som chodil na tréningy s Filipom Hašekom. Každé ráno som ho musel čakať pred ubytovňou, lebo on mal vtedy práve vtedy cestu. Ale potom o nejaký týždeň som išiel bývať k Matúšovi Hruškovi, aby som sa trošku adaptoval. Tam som býval nejaké 4 dní, potom som sa opäť vrátil na tú ubytovňu a bol som tam asi mesiac a pol som tam býval. Platil som si to všetko sám, jedlo, ubytovanie, ako nebolo to drahé, takže to bolo v pohode. A ako prišiel ten koronavírus, tak tú ubytovňu kvôli tomu zavreli. Tak som nemal kde bývať, tak som požiadal o pomoc Matúša Hrušku, že či by som nemohol bývať u neho, keďže on býval vtedy sám a jeho frajerka bola na Slovensku, že nemohla za ním prísť. Tak on povedal, že jasne, že nie je problém. Tak som sa presťahoval k nemu a bývam prakticky u neho doteraz, lebo ešte som si našiel byt. A ty mu robíš frajerku, váriš mu, prátaš mu, vysávaš. Nie, máme krabičkovú stravu, sme si dali. Takže varím len cez víkend, teda on varí. A keď som dobre rozumel, ty si vlastne povedal, že ty si išiel na ten štadión podpísať zmluvu a potom sa išlo na tie vyšetrenia. Áno, áno. Takže vlastne ty si najprv podpísal zmluvu a až potom. Ono to nebýva to naopak. Väčšinou. Mne sa zdá, že ja by tiež. Zaujímalo by ma, aké by to bolo, keby náhodou, čo, chvála Bohu, nič také sa nestalo, hej, ale aké by to potom bolo, keby sa náhodou stalo, že na vyšetrení zistia ako u nejakých hráčov nejakú arytmiu, nejaký problém, niečo s nejakým stavcom, svalom alebo niečo. Hej, máš pravdu, lebo trošku som sa zle vyjadril, lebo ono to bolo, že ráno som išiel na tie vyšetrenia a potom sme išli na vilu, vlastne, kde oni majú kancelárie, nejak po obede a tam sme čakali proste na tie výsledky, že keď zavolá doktor, že je všetko v poriadku, tak môžem podpísať. Hej, máš pravdu. Si daj myšlenky do poriadku, prosím. Ja už si hovorím, ty vole, Dukla zavádza revolúciu v českom futbale. Už najprv sa hráč podpisuje, až potom sa kontroluje. Nie, hej, zle som sa vyjadil. Dobre, musel som sa opýtať, lebo ako... Jasné, dobre. Predstav si dobre, to, že náhodou... Vnímaš to. Potom by ma zaujímalo, by ma potom, ako by to vyzeralo, keby si na tom vyšetrení, tak teraz zrazu... No, viete čo, mám arytmiu, ale som rád, že som súčasťou nového klubu, ale už nikdy si nekopnem. Mňa by zaujímalo, aký bol tvoj prvý pocit, keď si prišiel na Julisku do toho prostredia, ktoré je svojím spôsobom špecifické, je to ten štadión s tou atletickou dráhou. Nie je to typický futbalový svetostánok? Alebo... Ale možno s najväčšou tribúnou, ako som kedy videl. Výborný pocit. Ja som prakticky po tom podpisu zmluvy som sa šiel pozrieť na ten štadión do útrop, ako vyzerajú kabíny, ako vyzerá regenerácia, všetko to tam popozerať. Ale vlastne my trénujeme v Sataliciach, čo je asi pol hodina od Julisky. Tam je tréningový areál a vlastne my na Julisku chodíme iba štvrtok a piatok na predzápasový tréning, vlastne keď hráme doma. Takže my na Juliske vôbec netrénujeme. Mňa by zaujímalo, s kým si sa prípadne radil o tom prestupe, pretože predsa len Dukla, slovenskí hráči, to išlo vždy k sebe, takže možno nejaké kontakty. Jasné, hneď po tom telefonáte, čo som volal s trénerom Skuhravým, som hneď volal Fredovi Bilovskému, lebo s ním som mal tak najbližší vzťah, keďže sme spolu v Nitre hrávali, aj sme spolu vedľa seba sedeli. Takže hneď prvý telefonát bol nemu, on mi povedal, že všetko super, že nemal s ničím problém, že je to dobrá cesta. Tak ja som povedal, že jasne, že ďakujem ti za radu. Potom som sa o tom bavil aj s Matúšom Mikušom, lebo on hrával za Bohemku a vysvetloval mi, no nevysvetloval, ale hovoril mi, že aký je život v Prahe pekný, že určite to je, že posun Fred v kariére. A písal som aj Lukášovi Hrošovi o finančných záležitostiach, že či by mi nevedel poradiť nejakého ekonóma potom, alebo nejaké takéto veci. Proste tak on, že jasne, že keby čokoľvek potreboval, že mám sa na neho obrátiť. A raz som ešte prišiel potom do Nitry, keď sme mali 2 dní voľna a išiel som na kávu s chalanmi, so spoluhráčmi bývalými a tam som sa ešte pýtal aj Martina Kusiaka, lebo vedel bol v Slavii Praha, takže ako to tam bolo a keď budem tiež niečo potrebovať, že mám sa na ne obrátiť, že on mi pomôže s tým, lebo tiež to má nejaké kontakty. No a ešte, keď si spomínam, tak jak som sem prišiel do Dukly, tak som písal Lukášovi Štetinovi, že či by mi nemohol poradiť nejakú stránku alebo nejaké kontakty, či nemá nabit.
Takže vlastne on mi vtedy na WhatsAppe odpísal, poslal mi nejaké stránky a to bol ešte, že Lukáš Štiaň bol ten posledný. A vlastne, keď sme pri tej slovenskej stope, pri tých slovenských hráčoch, tak vlastne ste tam teraz traja. Štyria. Štyria, lebo je tam Koval ešte. Koval. Hej, Hruška, Koval, Dancak. Áno, áno. A ty. Jo. Zgrupujete sa nejak? Hej. je to vidieť iba niekde na tréningu, alebo aj v šatni, alebo stále? V šatni nesedíme vedľa seba, ale na Juliske sedím vedľa Matyho Hrušku, aj skoro vedľa sama Dancaka. Ale hej, grupujeme sa, sme taká slovenská enklava. No tak vieš, taký nadka, čo nemôžu ísť domov teraz. Ja skôr napadlo v Prahe veľa Slovákov aj v iných kluboch. Či sa ti hneď niekto nezačal aj z iných klubov ozývať? Nie. Z iných klubov sa mi zatiaľ nie. Zatiaľ, hej. No, ja tu pozerám, čo to máme všetko popísané. Vlastne, ty si do tej Dukly prišiel, poriešil si to, čo ti bolo treba poriešiť, mal si prvé tréningy a takto. A potom vlastne prišli prvé prípravné zápasy. Hej. Tam, neviem, či to je celková bilancia, alebo to bola bilancia nejak v strede, tam si mal 2 plus 1, nie, že 2 góly. Prípravných zápasoch som tam mal 4 plus 2. Teda 4 plus, no, tak to som myslel. Všetkých prípravných, hej, lebo toto, čo hovoríš, že 2 plus 1 som mal v nejakých troch. No, lebo bol nejaký rozhovor na tej Dukle a hey, už sa priznám, už ani som nestihol to pozrieť, lebo tu sme všetko nastavovali. 4 plus 2. Prvý zápas som hral vlastne v ten typ sporka proti Příbrami, druhý počas som nastúpil, vtedy som si pripísal prvú asistenciu. A asi o 2 zápasy sme išli hrať do takej, neviem, či to je dedina Olympia Radotín, alebo ako sa to volá. ono to v podstate mestská časť práve. Niečo také, alebo neviem, jak sa to volá už presne. Nespomínam si tieto názvy české. A tam som dal prvé 2 góly za Duklu. Nakoľko ti to psychicky pomohlo, takýto rozjazd? Hneď? Tak som bol v takom, nie že laufe, ale v takom miernom prekvapení, že proste už ten tretí zápas, keď som mal od začiatku, že sa mi podarilo skorovať dvakrát, takže ma to len posunulo a hovoril som si, že dúfam, že to takto pôjde aj naďalej. A reakcia trénera, vedenia a ľudí dookola, čo o tom rozhodujú? Tak tréner už nejakom po týždni, po dvoch mi povedal, že som ho ešte prekvapil viac, ako ma mal zmapovaného. Čiže to mňa osobne veľmi potešilo, že som sa ukázal v dobrom svetle. A potom prišli tie prípravné zápasy. Tam som mal tú bilanciu, ako hovorím, a ten prvý zápas pred tou koronou so Žižkovou nám totálne nevyšiel, ale dal som tam svoj prvý ligový. Takže prvý ligový a dúfam, že nie aj posledný. Takže si musel pekne potom zacvakať do klubovej pokladnice. vlastne s tou Viktorkou to bol prvý zápas. Ako sa ti hralo? Lebo ako, OK, ten zápas z pohľadu Dukly akože nevyšiel, ale ja sa priznám, že ja som ten zápas si úplne náhodou zapol. Uh-huh. A mne sa dosť páčil. Ako veľmi, vieš, ak 2-0 bleskovo, 2-2 bleskovo, potom vlastne vidíš 7-gólovú prestrelku. Takže s výsledkom spokojný určite nie si, ale ako sa cítil vlastne ty v tom zápase? Ty si tam vlastne pekne rozohral celú tú akciu pred 16-tkou pri prvom gole. To sme nakoniec na Instagram nedávali, ale dali sme ten tvoj gól. Tam si už vlastne bol v podstate sám. A čo zvyšok toho zápasu? Tak to poviem, že ja som sa aj v trénerom o tom bavil, lebo sa ma pýtal, že aké som mal pocity po tom zápase a ja som povedal, že nie, že strašné, ale proste taký som bol v tréme. Proste, že zrazu že 2500 divákov, čo tam bolo, že všetci... Ty vole, čo by si ja to povedal v Dunajskej strede? Tak vieš, jak vnitre, keď som nehrával a hral som za Bečko, čo tam chodilo 200 ľudí, tak bol to pre mňa taký... Pozri, ja som chodil na Tatran do Popradu, takže kľud. 200 je v poriadku. A plus to ešte... Nemáte sa za čo hambiť vnitra. A plus to ešte bolo v telke, vieš, čiže všetci to proste pozerali, rodina, kamaráti, bývali spoluhráči, takže som bol v takom aj v strese, v tréme, proste všetko dokupy, som mal ťažké nohy v prvých 10 minútach, som sa nesretal ani s loptou, lebo som len vnímal. Za to ste prehrávali 2-0. Ale potom, už jak som rozbehol tú akciu na 2-1, tuším, a jak som dal potom ten gól na 2-2, tak hovorím si, že opadol ten stres zo mňa
A vlastne asi od 10 minút som tam mal veľkú šancu za stavu 2-2, kde som išiel sám na bránu a som prekopol. Takže podľa mňa toto bol ten kameň úrazu, že keby dáme na 2-3, tak ten Žižko padne. To bol taký pohľad, že ja som prekopol, ty vole, prečo o tom teraz hovorím? Prečo? ale ako mne sa ten výkon celkom páčil, najmä v tom prvom polčase, akože to bolo ešte fajn, potom už tá Viktorka to nejak ten zápas zlomila. A vlastne, zase na mňa pozeraš, kľudne sa prihlás, po mne hoď tú kolu. Ja viem, že medzi nami funguje telepatia, tak na to spolieham, vieš ako. Telepatia. Mňa napadla otázka, síce si v Prahe krátko, ale vnímaš už teraz nejaké rozdiely medzi tým, na čo si bol zvyknutý, či už zo Slovenska obecne a teraz s tou Fortuna Národnou ligou? Myslíš ligu alebo mesto? No, myslím si samozrejme ako ligu, herne. Tak, štýl, alebo... Jasne. Tak aj mne hovoril, že druhá Česká liga je kvalitná súťaž a ako sledoval som ju aj predtým, trošku cez, či už cez ČT Sport alebo cez výsledky, proste vedel som, že aké kluby tam hrajú a kto postupuje a kto zastupuje, takže mal som o tom nejaký prehľad a bol som milo prekvapený, pretože Žižkov síce hrozili so štandardkami, ale dali nám peťku, čiže kvalitný super. Brno taktiež kvalitný super. Ihlava, čo sme hrali teraz, kvalitný super. Vyšehrad síce prišiel k nám len brániť, ale ťažko sa cez nich presadzovalo. Tie šanci sme mali síce, ale nemali sme až také tutové, by som povedal. A sám som zvedavý na tých ďalších super. Máme tam ešte doma Pardubice, čo majú nejak 7-bodový náskok alebo koľko, takže tých prvých 6-7 tímov je určite kvalitných. Vlastne ty si zažil v podstate ten jeden z asi najťažších začiatkov, lebo vlastne ty keď pre tých, čo sa aspoň trošku venujú tej českej druhej lige, tak vlastne ver si tá Viktorka, to je to malé akože pražské derby, jo. Alebo teda v druhej lige už to väčšie pražské derby. Mali ste tam teda to Brno, ktoré tiež je na tých horných priečkách. Chce postupiť, tých, jasné. No, naviac Dukla tam uhrala remízu. Brno doma veľmi body nestráca, takže je to cenný bod. Presne tak, Vyšehrad... Doma s Ihlavou tiež, Ihlava chce postupiť. Ihlava je to isté, Vyšehrad potom to je vlastne tým, ktorý je síce dolu, ale opäť ďalšie pražské akože derby. Pražské derby, ja na som. Ktoré sa viac pripravíš, si proste na ústený pripravený. Takže ty si začal zo strany. No bolo by to inak, keby si prišiel a hral prvé kolo s Chrudimou a Sokolovom a proste pri všetkej ste s týmito klubmi, hej, ale vo vzťahu s Duklou a tabuľke je to trošku inak. Ono sa to ukazuje na tom čele tej tabuľky, že vlastne Pardubice majú náskok, ale o tie ďalšie dve miesta do baráže, tam to bude asi krutý boj. Tam ešte. Je to, hej, tam tých, či už my, Hradec, Žižkov, Brno, Ihlava, 5 tímov ešte bojujú o tie dve miesta, takže to bude ešte napínavé dokonca. No je to tam nasekané riadne. Cítiš, že vás už teraz nejak na to prípravu, na to skutočne ťažké záverečné kola? Tak ono tento systém, čo hráme pomaly každé 3 dni, je náročný pre všetky kluby, ale tak my máme široký kader a budeme sa s tým musieť vysporiadať. Teraz nás čaká Vlašim v nedeľu, v stredu Pardubice, potom hneď nejaký zápas o 3 dni, takže ideme od zápasu k zápasu a budeme sa snažiť všetko vyhrávať. Čo vás čaká najbližšie? No som to spomínal, že v nedeľu Vlašim, stredu Pardubice a sa mi zavšie potom... Ty si išiel takto pekne ešte po poradí. Áno. Nespí. Ja som myslel, že iba strieľa len tak. Si mu teda pekne dal. Tak prepáč, no tak ako no. Mám v tom prehľad. Pozri, tak pri tom všetkom, čo sa udialo za posledné 2 mesiace, ako kto vie, kto kedy s kým nastúpi ešte, hej? Také slovenskej druhej lige by ti o tom vedeli povedať. Kde polka tímov bude hrať 4 zápasy a dvaja budú hrať iba 3. A strašne chcem vidieť zápas Popradu so Žilinou B. Strašne veľmi toho chcem vidieť. Potom je koľko hráčov skončilo v Žiline a potom, jak Poprad povedal, že už vlastne ani hráčov nemá a neplatí pol roka. Ach, to bude... Mňa napadla ešte otázka pri tom všetkom, aký máte nabitý program, stíhaš sledovať aspoň výsledkovo aj to dianie, či už celkovo v tej najvyššej českej súťaži, alebo hlavne na tom konci, prípadne s kým sa môžete stretnúť, ako sa prezentuje? Jasné, tak ono, keď prídem z tréningu alebo zo zápasu, tak vždycky si pozrám tie výsledky, alebo pozráme v televízii. Teraz, ako je táto karanténa, ale tento naústený program, tak pozeráme každý zápas, čo je na ČT Sport. Doma aspoň sa nenudíme a mám to sledované, ako šlape Plzeň, to je neskutočné a
aj tie spodné týmy, čo sú v tej dolnom rohu tabulky, tak vieme, že kto by nás v prípade mohol čakať, keby sa dostaneme do tej baráže. Viem, čo asi už čo tu obidva telepaticky na čo myslíme. Keď si spomenul tú Plzeň, tak vieme, kto je tam teda trénerom. Adrian Gulia, ten začal výborne, ten vlastne, odkedy prišiel, to už 8 zápasov, 8 víťazstiev, či 7? No, on má dlhšiu sériu. Niekde na Instagrame som videl 16 zápasov, 15 výhier. Nebude, nebude to aj s prípravou? To je dosť možné. Ale sám o sebe stačí spomenúť ten nedávny výsledok proti Boleslavi. No, a v Lige ešte neprehrali. Každopádne, ty si sa s týmto trénerom v reprezentácii stretol. Hej, 21. Aký máš ty názor na ňo? Výborný. Proste to je jeden tréner, ktorý má svoju vlastnú filozofiu, čo sa drží už niekoľko rokov, či už v Trenčine alebo Žiline. Kam chodí, tam sú úspechy. A ja som ho zažil úplne v dobrom svetle. Vedel mi poradiť už tej 21-tke, nielen o reprezentácii, ale aj o kariére. Bavili sme sa veľakrát spolu v jeho miestnosti, že na čo mám pracovať a proste takéto veci, čo sa týkajú aj mimo futbalu. Takže mne ten tréner úplne sadol a ja sa aj nečudujem, že proste Plzeň má takéto výsledky. Ja prečo? Ale som si predstavil, že tam príde, že tam nebude napísané na dverách Adrian Gulia, ale bude tam napísané moja miestnosť. V repre tam vlastne máte, tam sa stretnete, máte len zopár akože tréningov a v podstate idete všetci rovno do zápasu. Dalo by sa nejak povedať, že v tej reprezentácii ten tréner dal ti aj Andrej Angulia niečo v rámci tej reprezentácie a tých meetingov, že si z toho odnesol niečo viac, že ťa to posunulo ďalej a ak tak čo možno konkrétne? Jasne, tak ono, tréner Gula mal strašne veľa meetingov, keď sme mali zraz. A tie meetingy boli proste také motivačné, že ja keď som prišiel na izbu, proste, že ja som nad tým rozmýšľal, že strašne ma namotivoval, že to bolo niečo neskutočné. Ale potom prišlo aj to, čo sme sa bavili s trénerom, že ja keď som prišiel do Nitry, tak tam bol úplný opak. Proste, že sama negativita a negatívna energia a proste na hlavu mi to strašne, strašne liezlo. Že proste prídem zrepene namotivovaný strašne, že chcem na sebe pracovať, makať, byť najlepší a potom prídem do Nitry a úplný opak. Proste, že aj o tom sme sa bavili, že ako sa namotivovať v tom klube. Takže tieto meetingy mi dali strašne veľa, či už motivačné alebo do kariéry, takže som si zobral úplne najviac, čo sa z toho dalo. A bola to negativita od toho asi nitrianského trénera alebo toho nitrianského prostredia. Bola to negativita taká, že aj ten jeho prejav na tréningu a takto bol negatívny, alebo to bola negativita taká, že ty si prišiel a čo sa tiež sa hovorí, že sa to občas stáva, že prídu hráči, či už vo futbale alebo v hokeji z toho reprezentačného zrazu, že som tu, idem makať, teraz som rozbil som Turkov, rozbijem Grékov, neviem koho a vráti sa späť do klubu a no, môj zlatý, ty si tu sadni. My si počkáme, hej, pekne ťa potrenujeme, počkáme si ešte tak rok, dva a potom možno už budeš dostarý na to, aby si si zahral aspoň 15 minút na konci zápasu. Tak jasne, tak ono to bolo tak, že v Nitre, či už za pôsobenia trénera Garyho alebo trénera Shitea, tak oni mali postavenú ako keby základnú jedenásku, proste, že na tých pracovali, tá hrávala stále a proste my mladiaci, by som to povedal, môj ročník, sme sa dávali len na lavečke alebo občas sme naskočili na nejakých pár minút a presne v tomto to bolo, že my keď sme chodili aj za tú juniorku príklad hrať, tak my sme sa na ten zápas tešili, lebo jedno, že máš hernú prax a druhá, že si tam ako, nie, že no, bez tlaku by som povedal, že ide si ten zápas proste užiť, že nech dopadne akokoľvek, ale vždy sme vedeli, že vyhráme, lebo tí mladí, čo sme tam chodili, môj ročník, tak sme povyhrávali v doraste všetko, čo sa dalo. Takže my sme sa poznali, vedeli sme, ako hrať a vždycky, keď sme išli hrať spolu, tak tie zápasy skončili 4-5-0. A kedy sa to zlomilo? Kedy máš pocity, že sa to zlomilo? Kedy prišiel ten moment, keď si sa možno posunul z tej lavičky, z toho Bčka ku Ačku a kedy si možno povedal, že no, tak tu si zahrám v základe a tu už ostanem. Dobrá otázka. Ono to bolo vtedy, keď prišiel do Ačka tréner Kuruc, ktorý ma mal v doraste.
a za jeho pôsobenia mi dal veľa šancí. Tam som si pripísal aj prvý gól v Amústve, v ligovom štarte a mal som tam aj nejaké asistencie a tam som hrával od základu asi 6-7 zápasov, by som povedal. A potom prišiel tréner Šité, sa mi zdá, a vtedy som úplne skončil. Takže to bola taká dyka do chrbta. Ja sa asi rovno spýtam, ako vnímaš to súčasné dianie v Nitre a v nitrianskom futbale, kde sa toho teraz za posledné obdobie dosť udialo. A čo vlastne prvý pol rok tejto sezóny si ešte stihol? Tam? To veľmi ťažký výdych toto. Tak ako to vnímam, tak nemoc dobre. Je to tam také, ako je. A som v kontakte s chalanmi, skoro s polovicou kadra, čo tam ostalo. Čo sme boli aj predtým a neviem, no na to, aká je Nitra značka na Slovensku, že proste má tú mládež výbornú, má výborné výsledky s mládežou, tak aj ten prechod do Amusa tých mladých hráčov není taký, ako by si každý predstavoval, že proste sa tam nepracuje, nie že nepracuje, ale proste sa nevedia dostať k tomu vypracovať mladého hráča do Amusa. Proste bol taký, poviem príklad, Majo Chobot, asi jediný hráč, ktorý sa dokázal presadiť a teraz už ku koncu aj Šipy, David Šipoš, ktorý chytá pravidelne a chytá výborne. Takže to sú asi dvaja, čo sa dokázali presadiť a hovorím, že ja som potreboval aj ten krok vpred, tak preto sa aj rozhodol odtiaľ odísť. No, na Šipoša apeloval hlavne Andrej Zvolenský, ktorého pozdravujeme. A poslate aj nejaké otázky. Tak on na ňu apeloval hlavne vo svojom prejave na Instagrame, kde vlastne sa baví o Fortuna Lige. A on hovoril, že vlastne ho teraz považuje možno za jedného z najlepších a nie možno najlepšieho brankára v lige, aspoň vzhľadom na to, čo predvádza každý jeden zápas. Jasne, tak ja sa nečudujem, pretože majú výborného trénera brankárov, trénera Keninga, ktorý drží tuším aj rekord slovenskej lige. A Šipy mal tam výbornú brankárskú školu vždycky. Mal tam Lukáša Hroša, Maťa Kuciaka, čiže skúsených výborných brankárov a on sa od nich mohol iba učiť, makal na sebe a hovorím, že nečudujem sa, že chýta takto, lebo on aj v tréningoch podával veľmi dobré výkony a aj v doraste nás vždycky podržal svojimi zákrokmi, takže dúfam, že sa posunie v kariére ďalej vpred. Ešte možno napadá otázka, taká osobná, ako ty vôbec vnímaš, či už na Slovensku alebo obecne vo futbale, keď do klubu vstúpi, dajme tomu zahraničný kapitál alebo vlastník, či je ti to... S týmto nie som moc kamarát, že na slovenské kluby by mal vstúpiť zahraničný investor, lebo to potom dopadne, ako to aj dopadlo. Že napríklad neľúbi sa mi ten spôsob, napríklad čo má Senica, teda čo mala, že... kolumbijský investor, strašne veľa cudzincov a žiadny mladí hráči, Slováci, dorastenci a potom aj tá liga stráca úroveň týmto, že sú tam sami zahraniční podpremierní hráči podľa mňa, ktorí len berú peniaze a nemyslia na futbal. Takže takýto mám ja na to názor, že podľa mňa by sa na slovenskom futbale mali pohybovať Slováci a nie takíto zahraniční investori. Samozrejme, ono dalo by sa o tom veľmi dlho polemizovať a debatovať, inak s týmto viac menej súhlasím aj ja, ale podľa mňa bolo celkom zaujímavé to, že keď tam ten zahraničný investor napríklad tej Senice vstúpil, tak aký aj ty vlastne či už španielskej 3. a francúzskej 4. lige podpriemerných hráči, aký v podstate dokázali napríklad na jarnú čas urobiť prievan, aké mala tá Senica potom výsledky na jar a že sa dokázala v tej súťaži následne udržať a je tam v podstate dodnes. To len tak na okraj, no, že naozaj vyzeralo to v začiatku akože veľmi zle, že idú sami podpriemerní hráči a čudujú sa svete, tu taký výsledok, tu taký. Tam stačia dvaja, traja hráči, ktorí sú napríklad Ramírez, útočník, ktorý tam dával góly a to proste Senica potrebovala vtedy mať takého útočníka, ktorý bude dávať góly. Bráne mala Tabordu, skvelý gólman a v obrane Diaza, čiže títo traja podľa mňa boli tá špička tých zahraničných hráčov, čo patrilo v slovenskej líge. No, tam sa našla sa vlastne kvalitná os, jasne, okolo ktorej sa to vyskladalo a bolo to celkom ako fajn. A ty máš po odchode z Nitry od klubu vyrovnané všetko? Hej. Pred včerom som podpísal papier, že mi klub už nič nedlží. Takže v tomto prípade to prebehlo v pohode. A ty si do Dukly
prestupoval, alebo si išiel ako už voľný hráč? Mne skončila zmluva 31.12.2019 v Nitre a ja som 16.1.2020 podpísal Dukla zmluvu na 3,5 roka. Takže voľný hráč. Takže už si to mal o to jednoduchšie. A hovoril si, že si v kontakte s tými chlánmi aktuálne. Máš nejaké tie informácie, že vlastne čo s tou Nitrou momentálne je, alebo či čo sa plánuje? Lebo počuli sme to, že v tom licenčnom konaní nedostali licenciu, na to sa museli neskôr odvolať. Že vlastne hráči nejak vystúpili proti klubu, v istom slova zmysle, počas tej koronakrízy, počas toho, keď sa malo začať trénovať. Takže či máš niečo aktuálnejšie, že čo je tam teraz? Či sa tá liga v pohode dohrá? Či tá licencia sa porieši? Alebo ako na tom sami chalani sú? Či to majú vyrovnané? Tá licencia sa porieši v najbližších dňoch, čo mám informácie. Neviem presne, aký tam bol problém, ale to sa určite vyrieši. A nové informácie sú také, že nie sú moc nadšený, že sa druhá liga ide dohrávať. Čo som počul, pretože tým pádom budú musieť zabrať v tej boji o záchranu, o tú baráž. A čo sa týka tých financií, viem, že majú všetko vyplatené okrem aprílovej výplaty. No teraz je jún. Takže to je ešte na občasné slovenské pomery a isté problémy niektorých klubov a niektoré obdobia je v júne mať zaplatený apríl, nezaplatený apríl je ešte v pohode. Tak pre nejakým týždňom dvomi to bolo horšie, ale tak už sa to dalo dokopy. No, vidíš, k čomu licencia nedotlačí všetkých tých majiteľov a tých investorov. Aj napriek tomu, že teda tí noví majitelia museli ešte samozrejme možno aj hasiť nejaké tie minulé podĺžnosti, ale to je už na dlhšiu debatu. Každopádne v tej Nitre si teda začal, v tej Nitre si sa rozbehol, z tej Nitre si sa dostal vlastne až teda tu. Uh-huh. Dostal si sa do reprezentácií. Aká bola tvoja púť reprezentáciami? Lebo čo som si aspoň ja tak akože našiel, tak myslím, že si sa objavil v nejakej tej 17-ke či 18-ke. Od 18-ky až do 21-ky. Aký máš ty pocit, že ako si ty nastupoval v tej reprezentácii, aké si prípadne podával výkony, či si s tým bol spokojný? A keď máš nejaké super zaujímavé zažitky, tiež sa s nami môžeš podeliť o ne? Tak samo o sebe, reprezentácia to je asi najviac, čo môže hráč dosiahnuť. Proste reprezentovať svoju vlastnú krajinu, mať znak na hrudi, to je proste najviac, najlepší pocit. A vždycky som sa na tie reprezentácie tešil, pretože tam panovala výborná atmosféra, proste tam o všetko bolo postarané, čokoľvek som potreboval, tak to mi zabezpečili. A tie tréningy samo o sebe mali strašnú veľkú kvalitu. Tí hráči hrávali aj v zahraničných ligách a bolo to aj cítiť proste, že už sú kvázi v tom úzkom futbale dlhšie ako my, čo sme hrávali za tie juniorky a podobné bemústva. Takže strašne veľa mi dali tie tréningy a vždy, ako hovorím, vždy som sa na tie reprezrazy tešil a na zažitky si moc aj nespomína, že by boli nejaké. Ako jasne sú stále, ale nejaké také srandované by som ani nepovedal. Že na to, boli. Že si mi hovoril, že nepiješ, že zvláštne si nepamätáš. Nepijem, ne? to dnes nepresvedčivo. Mňa možno napadá otázka, či si spomínaš na nejakého supera, nejakého hráča, ktorý práve v súčasnej dobe už je niekde úplne v hviezdnych sférach. V prvej českej lige. No, nie. V reprezentácii, čo som s Sportikem hral. To strihnem. Tak teraz ja nespomínam, že viem, že to nebola reprezentácia, ale proti Feyenoordu, keď sme hrali Ligu majstrov. No, tak tomu sa ešte dostaneme inak tiež. No, jasné, tak tam hral tedy Kokču, čo nám dal 2 góly a teraz hral pravidelne v základe Feyenoordu v najvyššej lige, takže toho si jedino spomínam. Ale v reprezentáciách nespomínam si veru, to by som si musel pozrieť. No a keďže ja som to horko ťažko hľadal, tak ti držím palce. Tak asi to bude. No, tak ja si myslím, že niekto by sa určite našiel, ale aj druhá vec, čo je, keď si vlastne vezmeme, že ty máš teraz ešte 21, tak v podstate ono drví u väčšinu tých hráčov, proti ktorým si nastúpil, asi tá medzinárodná kariéra ešte v podstate asi len čaká. Takže ja dúfam, že sa možno snáď ešte niekedy nejako takto stretneme, že budeme spomínať na to, že s kým si sa možno ešte ďalším stretol na ihrisku. Ale nekončíme, ideme ešte ďalej.
Naznačil si tu teda ten Feyenoord, skočil by som aj k tomu, keď sme už toho zabrdli. Bolo to vlastne v rámci účasti Nitry v Youth Champions League. Nitra tam postupila vtedy ako dorastenecký majster. Áno. Ak sa nemýlim, dosť dominantný majster. Áno, áno, áno. My tá... 2 roky po sebe sme boli dominantný majster. Tak prepáč, no. Hej, lebo vnímal som to, lebo vtedy, keď som riešil isté veci ako v Tatrane a s Tatranom, tak viem, že tá Nitra... Ty stále zostupovali. Ale až posledných rokov. V jednom roku, keď vy ste boli tuším majster, tá tam bol tretí, no. Ale, hej, no, boli to slávne časy dávne minulé prvého FCT. No, vy ste teda boli majster, vy ste tam očividne boli ročník, ktorý sa podaril a na ktorý, nielenže dobre spomínaš, ale ako si to hovoril o tom Bečku, tak s ktorým si je celkom rozumel a hrali ste vlastne dosť dlho spolu. Jasné. Poďme asi k tej Youth League, lebo možno tú dorastenecku slovenskú ligu by som možno až tak neriešil, proste tam je to nejak stanovené dané a tam sú talenty, ktoré sú a nie sú talenty, ktoré by nám možno v slovenskom futbale chýbali. Ale tá Youth Champions League, aké to bolo? Tak my prvýkrát, čo sme vyhrali ten titul v Slovenskej lige, tak sme išli hrať proti Malage. Doma sme prehrali 2-3. Proste plný štadión, nejak 8000 ľudí v Nitre. Každý odovzdal maximum, čo sa dalo. Dostali sme tam gól nejaké 90. minúte na 2-3. A do Malagy sme išli na výlet. Tam sme dostali 5. Ale hovorím, že v nejakej 10. minúte sme tam mali 2 tutoky, že keby ich premeníme, tak by bol úplne iný zápas, ale tiež proste Malaga na hlavnom ihrisku, proste tie zážitky sú neopísateľné. Bývali sme pri mori, proste niektorých, napríklad ja, čo som bol raz pri mori s rodičmi, tak toto bolo druhýkrát. Proste, že pre chlapca z dediny proste neopísateľné zážitky. A keď sme vyhrali druhý rok po sebe tú Slovenskú ligu, tak sme už sa trošku dlhšie držali v tej Lige majstrov. Tam sme prvé kolo mali Škendiu, to macedónsky klub, cez ktorý sme prešli. Potom sme išli hrať so Šachtou Soligor, s bieloruským majstrom. U nich sme prehrali 3-0. Doma sme museli vyhrať a aj sa nám to podarilo. Chvála Bohu. A následne sme išli hrať s tým Feyenoordom, čo ma trošku mrzí, že sme to nemohli hrať na domácom štadióne, pretože ten bol vtedy v rekonštrukcii. Tak sme museli ísť hrať na Vion. Sice tam prišlo nejakých 2500 ľudí, ale ten prvý gol, ako sme dostali, tak už to bolo také, že tí koksóny nám tu dajú asi 5, lebo sme sa tiež nestretli prvých 15 minútach s loptou, čo nás tam točili. A potom som vlastne dal gól na 1-1, kde mi Lukáš Fabiš prihral a aj druhýkrát mi prihral po výbornom centri, bolo 2-1 polčas, sme vyhrali s Feyenoordom, sme došli do kabíny, prosím, že my vyhrávame s Feyenoordom Nitra, malé mestečko s holandským vicemajstrom. A ten druhý polčas, neviem, či sme sa nejak zlakli toho, že proste vyhrávame s tým Feyenoordom 2-1, ale stratili sme ten rešpekt a neviem, z akého dôvodu sme sa proste stiahli a oni proste začali dominovať. Začali si tam vytvárať šance, Vranka nás tedy výborne podržal a proste bola len otázka času, kedy nám dajú ten gol na 2-2, čo prišlo nejaké 75. minúte. A vedeli sme, teda tušili sme, že aspoň na tie penalty by to mohlo ísť, lenže prišla rozhodujúca štandardka v 91. minúte. Tam sme to nešťastne neodkopli a dali nám na 2-3. Ono, keby postupíme, tak ideme hrať na Chelsea. A viem, že tedy Chelsea dala debakel fejno nejak 6-2 alebo koľko. Takže to by bol tiež krásny zážitok do Londýna. Chlapec z dediny by išiel na ďalšie výlo. A čo? To si mal aspoň dobrú výhovorku. Prečo ste prehrali? No my z dediny. My? Prosím ťa, ja som nikdy nevidel viac ako 600 ľudí. Ani v dedine, ani na štadióne. Tak 90% kadra bolo chlapci z dediny, takže každý mal z toho zážitok na celý život. A keď sa hral ten zápas, dajme tomu, že tam proste bolo plno a bola tá atmosféra, aká bola, cítil si niečo také, že si mal ten hype? Že si proste tú hru predvádzal inú? Že Adrenalín vošiel do tvojho tela a že možno
Stalo sa vám možno trošku aj niečo také, že hrali ste aj trošku inak, ako ste si pôvodne možno naplánovali, povedali na tréningoch a v šatni? Nie. My sme si naplánovali tú taktiku proste, že budeme brániť od polky a pri presingu ich vypresovať na krajnom obrancovi a proste tá taktika nám v tom prvom počase celkom vychádzala. A ako si spomínal, že či sme mali ten adrenalín, tak keď hráš proti takému superu ako Feyenoord, tak každý sa chce ukázať, každý sa chce predať. Tam bolo niekoľko agentov na tribúne, vieš, každý si všímal hráča proste. A škoda, že to takto dopadlo, lebo keby postúpime, tak podľa mňa 3-4 sme už úplne inde. A dostal sa toho priamo v tom ročníku ešte niekto nejak priamo, že ďalej? Ako ďalej v úvodzovkách, do nejakého akože trošku významnejšieho klubu, alebo vyhliadol si niekto niekoho už tomu ročníku? Mm-mm. No tak asi sa boli pozrieť iba na Feyenoord. Ja k tomuto nemám nič, aby som sa skôr, ja neviem, či máš ešte k tým rokom predošlým. No tak nič tu, tak my sme, keď sme si to začali pripravovať, tak jedna z Michalových akože klasických prvých poznámok boli akože futbalové začiatky a vzory. Ale tam je otázka. Čo sa týka vzorov, tak vlastne my to máme aj medzi otázkami. Tak to by som nechal. Našich divákov. A neviem ešte. Mňa skôr napadlo práve, ak by sme sa už presunuli do súčasnosti. No. Taká tá typická otázka posledných týždňov, ako si zvládal posledné mesiace a týždne vzhľadom na tú situáciu, ktorá nastala? Strašne. To bolo, ja som sa dozvedel, že je tá korona, na ďalší deň už nemáme tréning, tak ja som so samom Dancákom si písal práve, že poďme domov, že my to nebudeme proste, že koľko to bude trvať a čo tu budeme robiť proste. A tak som volal aj rodičom, že neprídem, že stalo sa to, čo sa stalo. Na Slovensku to ešte tuším vtedy nebolo. Sa mi dá, že v Česku to bolo také prvé. A tie 2 mesiace, alebo koľko to bolo, trvalo, tak som chodil každý deň len trénovať, proste to isté, len behanie, posilovanie a na byte som si čítal nejaké knižky a proste nuda. Tam sa nedalo nič iné robiť, keďže tie obchodné centra a všetko okolo toho bolo zavreté. Takže celý čas sme strávili len v parku a na byte. Čiže bolo to strašné. Cítil si možno niečo také, že v tej klasickej dobe, keď futbal beží, tak chodíš na tréningy, hráš zápasy, niekedy toho môžeš mať už nad hlavu a teraz si naopak pomyslel, že ti to až chýba, že máš taký, dajme tomu, absťak? Jasné. Ono to, aj keď pozerám futbal v telke, tak teraz to v telke neišlo. Takže ďalšia vec, ktorú som nemohol robiť, že pozerať ten futbal, nič proste nebolo. Takže ako hovorím, že sme sa nudili celé dny a čakali sme, že kým to prejde. Takže ste neboli na byte takí tí typickí futbalisti mladého veku s FIFO a... Občas aj to bolo, ale sme museli kúpiť druhý ovládač, ktorý som potom rozbil, lebo som mal nervy. Ale už to nehrávame. Už nás to nejak prestalo... Však sa niečo išlo to do peňaženky. Sa hrajú teraz, keď tam nesie. Vychodíte ho rodiť, nejaký podcast, máme 2 hodiny, kamo. My sme pozerali seriály na Netflixe, to každý deň sme nejaký seriál pozerali a od keď sme prišli z toho parku, tak až do večera sme pozerali seriál. Neviem, či sa to pýtal, či sme to tak priamo riešili, lebo nie. Stretávaš tu v Prahe aj nejakých iných Slovákov, iných hráčov? Hovoril si o Štetinovi. No. Ja som sa pozeral, či ste sa náhodou ešte neškrtli v rámci reprezentácií, keďže ste podobný ročník s Hanskom. Alebo tak to neviem, s kým. Ešte teraz, keď sme hrali na Sparte prípravný zápas, tak tam sme sa iba pozdravili a poprali všetko dobre, ale nejak osobne, že na kávu alebo takto, tak to nie sme až v takom kontakte. Zatiaľ. Nebolo kam, keď bolo všetko zatvorené. Však toto. A keď sa to počuje, že roztreskáva ovládače. Z toho nebude žiadny FIFA e-challenge. Potom sme museli naozaj čakať 4 hodiny na ďalší. to bolo seriálo. Veru. Nech máš sa dobre, máš dnes dobrý deň. Mám výborný deň. To sa teraz mení tými otázkami.
Hej no. Začni zvolna, nedávaj hneď. Kurne, mohlo ich tam prísť. Ja viem, čo ma čaká. Musím prísť, už som mu niečo ukazoval. Lebo sa, ako, no, teraz asi sa urazia, ale trošku zhambil za svojich kamarátov, že čo by vyslia. Ja byl, ale vedel som, čo tam budú písať. Hej. Ale čo ty pošľú, no to som veľmi zvedavý. No, tu ich je 9. Dobre, tak začneme asi niečím jednoduchším. Toto sme už vlastne prebrali. Je to otázka od M. Zaprel. Že čau, čo hovoríš na aktuálne dianie v Nitre, noví majitelia a potom licencia. Takže to sme v podstate prešli, takže prosím, pretočiť trošku naspäť. Názor není dobrý. Ja neviem, či tu poznáš tých ľudí, či nie, takže proste idem. Niektorý poznám, hej. Je tu nejaký Repa Marek. To nepoznám. A otázka. Odkedy si reálne začal premýšľať, že budeš profesionálny futbalista? Od malička, odtedy, čo som začal vnímať, že sa futbalom dá živiť. A vždy to bol môj cieľ proste, aby ma neživili rodičia, aby som sa živil sám, a prakticky o svojich 19 sa mi to začalo dariť a som za to rád, proste profesionálny život futbalistu je to najlepšie, čo asi môžem mať. Naplňa ťa? Cítiš sa tak, že toto je to, čo chceš? Jasne, o tomto som vždy sníval a mám to, takže super, splnený sen a dúfam, že to bude ďalej pokračovať. Ja len tak, že či náhodou niekde nejaké tajomné depky, alebo čo. Ďalšia otázka. Tak niekedy som mal depky, že skončí futbalom. A potom, sa priznám. A potom letelo vladač. A čím to? A čím to bolo? Tak no, to negatívnu energiu v tej Nitre proste. Tam som niekedy chodil domov, proste, že ja skončím, že ja sa na to môžem vybodnúť, že ja idem radšej do roboty robiť. Proste boli takéto depresie, to spomínam. Vieš, koľko takých z Tatranu poznám? No, ako zase tu trpem o tom Tatrane, ale naozaj tam dosť vecí, čo ty vlastne hovoríš, to je takých, s ktorými som sa už akože aj stretol sám a poznám takých tých hráčov, ktorí sa rozhodli, že skončia. Hlavne v Tatrane, ako ten Duro a tí ostatní, oni boli majstri Slovenska s dorastom 2011-2012, nejak tak. A z toho ročníka, ktorý bol aj československý majster, oni potom vyhrali aj ten vzájomný zápas, neviem, či so Spartou alebo s kým, tak z toho ročníka je reálne teraz futbalistov už možno 7-8. Všetko ostatné, druhá väčšina už ako buď na amatérskej úrovni, alebo jeden išiel robiť do Írska do skladu, teraz rozváža pizzu. Hej, tak to je také, no, že... Jasne, tak ono to aj ani rodičia neboli moc značení, vieš, keď som dostal vlastne od 17 zmluv a no, nechcem povedať, že smiešnú zmluv, ale proste na ten vek dobrú, by som povedal, ale ono, keď tá výplata nechodí pravidelne, tak proste to je ťažko žiť. Máš, si platíš proste poisky, platí si benzín, auto, platí si telefón, proste všelijaké veci, čo stoja peniaze, a ja nie som ten typ človeka, ktorý povie rodičom, že daj mi 100 eur, prosím ťa mami, že musím si zaplatiť toto a toto. Proste mňa to strašne mrzelo, že som v takej situácii musel byť, a som spomínal, že som mal depresie z toho a proste som chcel odísť už pol roka predtým, ako mi skončila zmluva. Aké pocity ešte ty si cítil, ako to opisuješ, a to ešte nemáš rodinu, nemáš vlastne, v podstate vlastné bývanie, akože v tom čase. Áno, to je dobrá otázka, lebo na druhej strane ma mrzelo aj tých chalanov, proste čo sme boli spolu v kabine, ktorí mali hypotéky, mali rodiny, mali deti, proste takých tam bolo strašne veľa, a ja som si nevedel predstaviť, že ja keby mám teraz rodinu a s deťmi a nedojde mi 2-3 mesiace vyplata, že čo by som to potom musel, že by som si musel brať nejaký úver alebo niečo také, vieš. Mm-hmm. Že proste v takomto mladom veku my sa na takéto veci, to je už podľa mňa dosť zle. Chceš niečo ešte ty doplniť? Ja. Lebo sme vlastne zabrdli do toho tých pocitov vnitra a takto. Ja si poprvé myslím si, že odpoveď je asi jasná. A po druhé, v rámci toho... Nie, ja prečítam akože otázku. A v rámci toho, aká je tá otázka, prečo je tá odpoveď jasná, lebo si upísaný nejakému klubu a keby si na ten klub povedal niečo zlé, tak by si tam možno už dlho nebol. Tak ono to nie je tak. Ja som vnitre zažil práve, že výborné.
momenty, ale potom ten prechod do Almustova nebol taký, ako som si predstavoval. Hovorím, keď mi dával ten tréner Kuru šancu, ktorý som pevne dúfal, že tam nepustím nikoho, ale potom prišli zmeny trénera, zmena štýlu herného, čo mne nevyhovoval, proste hrať na breaky, lebo ja som taký typ není. A potom už som mal také stavy, proste, že chcem to zabaliť a také, no. No veď, ako nejdeme samozrejme tú Nitru odčierňovať nejak až tak, veď dala ti šancu. Jasné, samozrejme jasné. Tomu rozumieme a ja viem, že ty si si toho samozrejme vedomý. Ale je to otázka od Robin Churavy. Nepoznám. Nič. Hraje sa ti lépe v Dukle, nebo si šťastnejší v Nitre? Si byl šťastnejší v Nitre? Tak hrá sa určite lepšie v Dukle, pretože Dukla, ako som už hovoril, tá filozofia klubu je hrať moderný útočný futbal s množstvom šancí, čo mi práve vyhovuje, pretože útočník potrebuje dávať góly. A v Nitre to bolo skôr také defenzívnejšie, že sa zamerá na tú defenzívnu taktiku. A preto som aj do toho išiel, proste, že som hráč, chcem hrať futbal, nechcem len braniť a proste behať bez lopty. Vieš, že úplne ma to tak, že Dukla je ten tým, ktorý chce hrať, vedel som o tom, tak preto som aj do toho išiel. Mám taký dojem, že teraz už pôjdeme k otázkám ľudí, ktorí Takže opäť z vážnych tém ku príjemnejší. Kubo.17. Áno, poznám. Menej ako otázka, viac poznámka a myslím si, že k tomu sme sa tu už dnes asi vyjadrili. Aj tak ti bolo isto najlepšie s nami v Bčku. Bolo? Tak teraz už nebolo, keď som Dukle, ale keď som vo Nitre, tak bolo mi lepšie Bčku, jak Bčku sa priznám. Lebo, ako som už spomínal, tam som hral bez tlaku, proste išiel som si ten zápas už nech dopadne akokoľvek, ale vždy sme vyhrali, vždy ma to tešilo. A boli sme tam tí chlapci, čo sme sa poznali proste od malička, vieš, že proste to ťa baví proste, keď hráš takými, ktorí si sadneš a ľudský aj futbalovo. A hovorím, my tam, keby je ambícia postúpiť do tej druhej ligy, tak my určite postúpime. Ani to nebude možno taká otázka, opäť iba poznámka, že vlastne je zaujímavé celkom počúvať to, keď ti hráč povie, že ja som sa tešil na zápas Bčka, že som išiel v pohode, bez tlaku, no stress, s kamarátmi, jasne, s ktorými hráme dlho, s ktorými sa poznáme, máme sa dobre, hráme radi, lebo no, ja mám tu skôr skúsenosť, že vlastne tí hráči z toho Ačka za to Bčko, samozrejme, ty si bol asi v tom čase častejšie na lavičke, bol si viac zmerený s tými zápasmi Bčku, ale všeobecne to berú skôr tak, ako tú nutnú povinnosť, že tak teraz sobota, nedal som si prvú ligu, nedal som si Ačko. No práve, že ja taký hráčov moc neuznávam, vieš, že ty kokso, teraz musím ísť za Bčko, že ja som profi hráč Amústva, vieš, a potom to aj tak to vyzerá, keď ten hráč ide hrať za Bčko, proste ide tam len z toho dôvodu, že to musí odohrať, vieš, že nemá k tomu žiaden cít ani nič, že proste tam len bere úspech tomu, čo tam chce hrať. A to je zlé, že proste hovoríš toto, že ja tešíš na ten zápas Bčka jak Ačka, vieš, a chvála Bohu, že už to skončilo všetko, tieto veci, a že sa môžem už sústrediť na to, čo je teraz. Ono bol paradox, že ja som ešte práve že poznal takých hráčov, ktorí na ten zápas Bčka sa až tak netešili. Mm-hmm. Fakt to vyzeralo tak, keby ten zápas si chceli odchodiť, ale my sme mali napríklad Tatran Bčko bol tiež v tretej lige. Mm-hmm. A aj tak ten hráč, aj s tou náladou, ktorou prišiel, a možno aj keď nemal veľmi záujem akože až tak hrať, tak aj tak tam na tom ihrisku vyčnieval. Takže skôr som mal aspoň to šťastne tých, že pindali na to, nechceli tam ísť, ale už na tom ihrisku si aspoň odohrali to svoje, čo mali, čo mohli, a bolo vidieť, že sú tí hráči, ktorí majú akože naviac. Jasne, tak každý chce hrať zápas, vieš, ono to je, keď nehráš, keď si na lavičke záčko, tak na druhý deň ideš trénovať, vieš. A každý chce hrať zápas, nikto nechce trénovať, takže aj v tomto sme sa tešili, že si môžeme ísť zahrať futbal a že hráme to, čo nás baví. Mali sme si pred začiatkom stanoviť, že za každé slovo o Tatrane padne stovka do kasy. Minimálne. Ja mám peniaze, no čo? Bude nám nadávať do Maďarov. Vieš, čo ti hrozí? Takže som ticho. Ale ne, však my môžete nadávať na Ukrajinu a neviem na čo všetko. Ale no, Prešov je super.
až na šport aktuálne. Jakub 7 Ancik. Tancik. Má tam sedmičku. Bývali spolu rád, no tak. Má smolu. Akože to... No, však jasne, je tam sfotený v drese tej Nitry. A práve na dresa pýta, či by si mi ho daroval. Na to som ja povedal, že ja budem prvý. Darujem, ale keď si ho zaplatí. Inak vy máte v Dukle nejakú takú sadu, že čo ja viem, že máš garantovaných, že 5 dresov, ktoré môžeš niekomu niekde dať? Vieš čo, na to som sa nepýtal, ale myslím si, že asi skôr nie. A teraz nárokom povieš, že nie, že by to tu nemusel nosiť. Nemyslím si, že my až taký veľký klub jak Barcelona, čo máš 20 dresov, že tu máš rozdaj si, vieš? Jasné. A po každom zápase deťom? Jasné. Jasné, jasné. Že na ďalšom mieste máš 4 ďalšie. Takže... Bol som zvedavý, no. Tak dobre, tak nič nebude, no. Môžeme mať čo poriešiť. Na budúce zavoláme takého zamožnejšieho. Niekoho z väčšieho klubu, ktorý rozdáva dresy. Teraz je dobrá otázka. 22 Drago 22. Kto to je? Náš kondičný. Myslel som si. Slovák ďalší inak, čo je v Dukle. Áno. To už je piatý. Je pravda, že si tak poctivý, že máš v tréningovom centre v Sataliciach vlastnú hrazdu? Dík. Máš tam vlastnú hrazdu? To je šo, pretože ja hrazda nezviem moc kamaráti, a keď som ho vnitre, tak som robil strašne málo. A potom, keď som prišiel na tie testy do Dukly, ja proste videl ma, že jak to nezvládam, tak proste sa začal smiať. Že to nie je možné. Ale potom som si dal asi pred mesiacom takú výzvu s Matúšom, my sa stavili opicu, že keď spravím toľko a toľko, takže mu kúpim pizzu, keď to nespravím, vieš. Takže odtedy po každom tréningu sa snažím ísť na tú hrazdu a spraviť čo najviac. Takže preto tá otázka. Takže ten hrazda za chvíľku bude mať tvoje meno. A ešte bude masná od pizza. Je tu Andrej Zvolenský, ktorého sme už pozdravovali a pozdravujeme zas. Ja som tu ani otázku jeho nečítal. Už si ju nepamätám tiež. No, v prvom rade poviem otázku, ktorú mi on myslím, že napísal do osobnej správy. Že prečo chceš, tuším, aby ťa volali Icardi? Ja nechcem, aby ťa volali Icardi. To on si vymýšľa. Tak to možno dajme inak, že prečo ťa ľudia volajú Icardi? V respektive sú ľudia, ktorí ťa volajú Icardi? Nikto ma tak nevolá. To on si vymýšľa. Také nepotvrdené šumie. Takže iba Andrej. Preto sme dávali do tej storky, že Marek Fabri, Andrej Zvolenský a Icardi approves. Lebo som narazil som na to, čo mi Andrej napísal. Každopádne Zvolo sa tu pýta, že kto je podľa teba najlepší slovenský komentátor? Martin Merčiak. A teraz sme tu traja nasratí. A už Andrej doma, ty maďar. On je druhý. Kde sme my? Vojta Mendberger. Dobrá otázočka. Toto je otázka. Z toho som tak vybuchol od smiechu. Lebo inak, ja som sa aj nespomenul, teraz keď si hovoril o tých 17 rokoch zmluve a o tom, že by si s futbalom sekol a takto, tak je to zaujímavá otázka od neho. Má Marek maturitu? Má Marek maturitu? Na rozdiel od neho mám. A z akej školy? Športové gymnázium. Takže gymko. V Nitričke. A uvažoval si niekedy o tom, že by si skúsil niečo popri futbale alebo po futbale, že ďalej nejakú univerzitu ale niečo športové a takto? Ja a škola, to sme neboli moc kamaráti. Ja keď som nemusel, tak som nechodil. Takže po tréningu sme si radšej zostali kopať, aby sme išli na hodinu. A teraz možno budem až príliš seriózny, kto vie, ale keď už sme pri tej maturite a pri tomto, niekedy ti už aspoň trošku blíslo hlavou, že keby skončila tvoja kariéra, že čo po nej? Jasne, že blíslo, ale v tomto mi sa s vami pomohol tiež môj agent s jednou ekonómkou, ktorá sa volá Ivana Marčanová, ktorá sa zaoberá financiami. Takže ono už keď som bol v Nitre, tak sme to spolu riešili. Proste financie, investovanie do fondov a do zlata a do takýchto vecí. Mm-hmm. Lenže v Nitre, keď nemáš pravidelný príjem, tak čo si tam môžeš investovať? Nič. Takže už jak som tu v Dukle, tak si každý mesiac odkladám práve že do tých fondov a v tomto smere by som aj
nie, že chcel by som ostať pri futbale, samozrejme, niečo mať spoločné s tým, ale keby to nevidí, tak určite s týmito financiami by som sa chcel zaoberať. Jasné. No a počasem možno bude tých financií toľko, že už nebudeš riešiť, či ti 2 alebo 3 mesiace nepríde výplata. Bodaj by to tak bolo. Čo snáď by každý chcel určite dosiahnuť. Opäť otázočka na kolegu. Máš niečo na doplnenie? No, ja sa prípadne pripojím k tým ďalším. OK. Ferda Hlavca. Nepoznal. To je nejaký asi fanúšik, respektíve užívateľ. Možno tu dokážem prečítať aj nejaké reálne meno, ktoré sa skrýva za týmto. Ale nič mi to. Ferda Hlavca. Proste tak to je. Nejaký taký nickname. Profil. A neviem, či to je... Nie, to je chlapec. Dobre, tam bol nejaký copik, to vyzeralo, ako keby bola futbalistka. Ale je to mladý pán, ktorý sa pýta, tvoj obľúbený tým v Európe a futbalový vzor. A to je už to, čo sme vlastne pri tých futbalových začiatoch naznačovali. FC Šurianky. Kokošovce. Okay, je to, uznávam, je to v Európe. A nie, tak čo sa týka v Európe, tak určite Real Madrid od malička. A futbalový vzor Cristiano Ronaldo, samozrejme, ale čo sa týka môjho postu, tak spomínaný Mauro Icardi. Takže Andrej to... Takže on to má oťal. Musel to od nejaká vyťahnuť. No to boli tie otázky na ten prvý príspevok, ktorý sme dávali. Potom mňa ešte možno, prepáč, napadla otázka, pôjde. Či práve Španielsku tým pádom najviac sa dôš, prípadne, či Španielska liga je tvojou takou vysnívanou destináciou. Tak jasne, určite buď Španielska alebo Talianska, to sú takéto dve destinácie obľúbené, za ktoré by som chcel hrať. Takže sledujem každý jeden zápas Realu Madrid. Takže s Michalom si máte čo povedať. Ale už som trochu sklamaný, keď Ronaldo odišiel do toho Juventusu, tak sledujem už trošku aj ten Juventus. No, čo sa týka sklamania, som na tom podobne. A čo sa týka sledovania Juventusu, tak vlastne v rámci Orange Sportu ja mám na starosti každý týždeň Juventus TV. Takže ja robím každý jeden zápas každého kola. Takže by som ti o tom vedel povedať veľa. A viem ti povedať toľko, že nechceš vidieť každý zápas Juventusu. Ako je to veľký klub, talianska liga má svoju kvalitu, ale proste nechceš vidieť každý týždeň stále ten istý klub vidieť. Pokiaľ tam na Ronaldo, tak by som aj chcel. Ako hej, ale... Chápem, že stále... 95% to je taký profesorský futbal. Jasné, talianska škola. No. Ak sa nemýlim, Daniel Súček, to je Suk, ktorý dal včera gól, ne? To je ďalší borec, ktorý nemá maturitu. V tom prípade, ako ja, tak pozri, ja tú otázku akože poviem. Padlo tu, povedali sme si, že dnes sa tu vykecáme, budeme sa baviť. Tak sa bavíme. Daniel Súček, otázka. Marku, proč si tak hloupý? To je strašný pako. Vidie podcast, sa pozabíjajú. On túto otázku presne písal dneska, keď som vedľa neho sedel v kabine a mal mobil natočený, aby som nevidel, ježiš, čo tam píšeš, že on povedal, že uvidíš na rozhovore. Takže úplne sa čakal nejakú takúto otázku, lebo on inak šu ani nemôže dať. Dal 2 góly teraz po sebe, vieš, tak mu trošku stúpla slava do hlavy. Ale myslím, že na túto otázku sa nedá odpovedať. Tak nič, no možno tvoje učiteľky by vedeli, keby to tak bolo. Ale... Oni ma mali radi. Hej? Hej. S nimi som mal dobrý vzťah. Z toho chodil aj na doučovanie a mi pomohli veľakrát. A čo sa smeješ? Tie otázky, lebo viem, aké tam budú učiť. Samé sprostosť. Jak si to púšťaš na celú obrazovku? Klikni na otázku a daj, že zdieľať odpoveď. A vyskočí ti celá tam do príbehu. No počkaj, ja teraz neviem od koho. No však to je to, že to musíš prečítať až potom kliknúť. A ja som nepochopil tú prvú. Hej, na tú práve zadívam. Možno ty budeš vedieť. Podľa všetkého agentúra HMP Sport. To je môj agent, hej. Mišo Hleščák. A zaujímavá otázka, ktorá bude zaujímať aj na základe odpovedí, Bára alebo Elizabet? No, tak si si to vybavím. To je strašné. Že by sa to týkalo českých žien? Až ma podzalialo.
On ľubí takéto otázky vymýšľať. Pozri, ja si myslím, že veľká šanca, ak sa to týka konkrétnych ľudí, že tie dámy to neuvidia, takže... Je veľká šanca, že to uvidia. Ja som to iba chcel počuť. To si ma Ači ukázal. Bez komentára. Ja bože, nemu zavolám. Ja som skôr čakal, že obe naraz. Dobre, to sa mi páči. Takýmto štýlom, keď tie podcasty pôjdu aj ďalej. Dobre. A to ani nepotrebujeme tému, že sex pred zápasom. Áno, áno. Ďalšia otázka od Moniky Kozmovej. A teraz dúfam, že to dobre prečítam. Ahoj, chcem sa opýtať, či je frajer Flex King, tvoj pokrvný brat. Ďakujem. On Moniky Kozmovej. A frajer Flex King je najväčší frajer. To je jeden rapper, ktorého počúvame so Samodácakom a minule sme sa s ním aj stretli tu v Prahe. Pokytali sme a je to výborný typek a veľmi rád ho počúvam. Neom fajnú, toto je. Monika. Dobre, tak... Takže je to podľa teba asi najväčší frajer tým pádom. Je, určite. Keď už si spomínal sama Dancáka, otázka. Klasika. Ktorého spoluhráča má Marek najradšej? Matúša Hrušku. Lebo mi naozaj spomohol. Ale nie, však všetkých mám rád. So všetkými som si sadol, s nikým tam nemám problém. Nemám rád takých ľudí, ktorí sú proste namajstrovaní, majstri sveta, že sa s ním nedá o ničom baviť. A proste sa ho niečo spýtaš a ani ti neodpovie, lebo proste je strašne namyslený, vieš. Ale táto partia proste sú sami mladí chlapci. Vždy sa máme o čom porozprávať. A so všetkými som si sadol, takže s nikým nemám problém. Teraz ma napadla taká zaujímavá otázka. V Dukle dlhodobo pôsobí na brankárskom poste Filip Rada, ktorý má slávneho otca Petra Radu. Aký je on ako človek, alebo ako ti zatiaľ sadol? Ja mám k týmto starším ľuďom rešpekt, keďže on je asi o 15 rokov odo mňa starší, takže... Počkaj, jak to bude počuť. A že na pravdu hovorím. Mám rád rešpekt týmto starším ľuďom. Tak ale Filip je... Podrži mi dvere, poďte, podám im paličku. Je výborný chlap, vždycky ma pred zápasom namotivuje, čo som za to veľmi rád a ako výborný brankár určite, čo nás podržal v týchto troch zápasoch. Hej. Takže... Máš niečo? Nie, ja sa smejem na vlastných vtipoch. To mi ide najlepšie. ďalšia otázka, užívateľ Samuelo s 3 S. No, to je Samo Ševčík z Nitry. Teraz Bratislavy, ale hráva za Nitru. Spoluhráč bývalý. Čo je na tom pravda, že ho porovnávajú s Haalandom? To je tiež taká historka. To zdukli, lebo sedeli v kabine asi traja štyria a prišiel tréner do kabiny a povedal, že ty si čistý Haaland. Len ťa ešte musím naučiť, ako dávať góly ako on. Takže typologicky sme úplne iní, ale on je asi o trošku inde, keď hrá v Borussii a ja v Dukle. Takže... Tak minimálne si k nemu už aspoň bližšie. A teraz si robíme z toho srandu. Ale tak prvé zápasy v nových kluboch mali podobné. No, tak ako začal si dobre. Aby si tým, s tým nastoleným trendom plánoval aj pokračovať, tak si myslím, že v pohode. Ja už som sa bal odpovede, že nám prizná, že má nejaký tajný klip. Vieš, na čo narážam? Nie. Na Haalandové video, čo som ti raz pustil. Ježišmária, si to niekedy videl? Haaland ešte v Norsku so svojimi kamošmi asi z dorastu, alebo s kým natočili taký akože jak rapový klip. Fakt? A on tam ešte spieva refren. Ja som videl iba tie rozhovory, čo má, že čo mu dajú otázku. Odpoveď dvomi slovami. Počúvaj, to je strašný šampión. Potom pošli. S loptami. No potom ti to pošlem, ja to tam možno ešte niekde hodím do nejakého linku, niekde pod podcast a pod video. Inak, keď spomíname Haalanda, tak nám raz hovoril Peťo Pokorný, čo hráva v Salzburgu, tak nám spomínal, že Haaland je taký profík proste, že on má alebo jednoizbový byt a proste si tam postavil vlastnú posilovňu. Že On je na tomto dosť závislý. To je neskutočné, že on proste došiel z tréningu a išiel ešte na hodinu do posilky, ktorú má vo vlastnom byte. To je pravda, on si nakladal už v Norsku a ešte keď k tomu pridáme aj tú dietu podľa Ronalda, ktorú si dáva.
Vieš, a keď chceš byť úspešný reper, tak... Ideme ďalej. Užívateľ s menom Dom Peťak. Môj barber, čo sa k nemu chodím strihať. Ať fandí Sparte. Nie, nikdy. Lebo on je čistý Sparta. No, my vždycky, keď k nemu dojdem, tak železná Sparta. Počkaj, ak ti za to ne nikdy urobí takú dieru. A ti tam nikdy, vole! Takže hej, to je barber, čo sa k nemu chodím strihať a čistý Spartan. Tým myslím, že otázky sú ukončené, potom už sú tu už iba najobľúbenejší, týmto sme zodpovedali. No to je o toho istého. Hej, no, a už v podstate, neviem, či tam ešte niečo. Európskym tímom... Tá Nitra Dukla. Ty si hovoril aj o vzore? Či si mal niekedy nejaký vzor? Lebo povedal si ten klub, tú svoju vesničku tvoju strediskovou. Hej, veď Ronaldo, celkový vzor ako futbalu, ale čo sa týka môjho postu, tak ten je Icardi. Icardi, ho to si spomenul, presne. Vlastne si spomenul, tuším, Hrušku ako najobľúbenejšieho spoluhráča. Musíš, inak by si nemal debývať. A spomínal si mi, že hľadáš nové bývanie. Hej. Vlado Štinár. A ako to ide? Zle. Každý deň si pozerám na notebooku tú stránku bezrealitky.cz, ale proste tá lokalita, kde ja chcem bývať, tak nie sú také byty, ako by som si predstavoval. A aký si predstavuješ? S vlastnou posilkou? Tak kompletne vybavené, lebo keď som raz narazil na jeden izrad, kompletne vybavený byt a prišiel som do toho bytu a tam nič. Takže neviem, ako to oni berú. Proste tam nebola ani mikrovonka, tam nebol nič proste a bolo v inzeráte napísané, že je kompletne vybavený, tak ja neviem asi, kde bol. Ešte nedodali, no. Sa asi niekto pomýlil. Nebola to náhodou novú stavba. Keby bola, tak tam je to bežné, že to Ukrajinci alebo Rusáci rýchlo kúpia. Jasne. A hneď to dávajú obratom proste do prenajmu. Je možné, že by to fakt tam ešte len malo prísť. Lebo sú to také prípady v tej Prahe, no ako... A hlavne tam, kde to hľadaš, tam, kde, keď si mi hovoril, tak tam, kde zhruba bývam, tak jak sa tam tá kopa novostavb, tam hneď všetko proste ide. A mám známeho, ktorý svoj byt chcel predať a prišli za ním Ukrajinci a mali pripravené peniaze v taške. A tak si hovoríme, ty vole, ako... Mafia. Vieš, ako mať ich mať peniaze v taške, to je jedna vec, ale druhá vec, že ty si predstav, že keď by si s tými potom prachmi prišiel do banky, no. Za byt 5,5 milióna, 4 igelitky. Dobrý deň, predal som byt, lebo viete, v takýchto hotovostných operáciách sa to robí. By to tam prásklo, tú športovú tašku na účet. Taktože vraj prišli Ukrajinci do Nitry, ale neviem, čo na tom pravdy. V igelitkách donesli peniaze. To by boli dobrí frajeri. Takto pôvodne mali prísť nejakí Ukrajinci do Prešova práve. Že mal byť tam ukrajinský majiteľ. A to mi presne toto isté mi napadlo. Či to náhodou neboli tí istí. Lebo tiež ten akože teoretický obchod prebiehal nejak tak, že dokopy nikto nič nevedel a už to bolo hotové a už to nebolo hotové. No, presne. No. No a teraz to vyzerá, jak to vyzerá. No. A cenou ešte, aby ten byt bol dostupný. Vieš, že aby to nebolo nejak veľa, aby som sa do toho umestil. Ale však si volal tomuto Kuciakovi, si sa pýtal na či Hrošovi, či komu si sa pýtal na finančné podmienky, takže... Tak ja som sa hlavne pýtal, ako sa tu platí sociálka, zdravotná, vieš, lebo všetci športovci sú OSVČ, hej. Vieš, a že všetko si musíš platiť tam. Po slovensky ste začalo. Áno, to som ja bol vnitre. A v tomto som sa pýtal, že ako to, že koľko sa za to platí a nech mi teda to nejako ekonóma poradí, vieš. Aj my by sme ti vedeli pamätať sa asi momentálne. Mišo si robí všetko sám a ja mám na to človeka. Ja som jeden presne z tých, jak som včera v jednom podcaste počúval, že ten nech si robí, čo treba a nech to ide mimo mňa. Ja nechcem vedieť nič. Ja ti pošlem faktúry, všetko a nič nechcem vedieť. Nič. No, chvala Bohu, som už našiel a nemám žiadnu robotu s tým. Iba platím. Ty si na to podobne. Nechcem nič. Len nech neprídu daňovací. Nech ma nezavrú. A nič ma nezaujíma proste. No máme tu zhruba na hodinku a pol, čo som inak prekvapený, lebo ja mám pocit, že už sme tu dlhšie a možno by som tu bol rád aj dlhšie, ale neviem, mne v podstate už nič nenapadá. Ty si čo? Mladý, máš 21, vlastne máš celú tú kariéru bohatú, ktorá bude plná ešte zaujímavých príbehov v podstate pred sebou a dúfam, že úspešných príbehov. A
Neviem, no hovoril si, že na zaujímavé zážitky si veľmi nepamätáš. Kde si bol v podstate najďalej? Kde si, keď si bol v tej reprezentácii, kam ste možno cestovali úplne, že... Takže si si povedal, že no ty vole. Vieš, najďalej som bol asi iba v tom Turecku, keď si tak spomínam. Ja už som sa bal, že sa ospýta, že keď si z tej dedinky, tak kde si si pri nejakej reprezentačnej akcii povedal to, čo je tu za ryť svet. No, že niekde takto ste boli, no ale... Akože pochodil som to už veľa, aj čo sa týka v tej Líge majstrov, vieš, že boli sme v Bielorusku, v Macedónsku, v repre sme boli v Španielsku, v Turecku, v Grécku, vieš, ale to tu nespomínam si, že by som bol nejak, že v Dubaji, alebo takto, vieš, že ďaleko od Slovenska. To Turecko asi. No. Bol naďalej. A stalo sa ti niekedy, tak aj Michal vlastne spomínal tej Youth Champions League napríklad, že ste niekde prišli do tých prvých kolách a si povedal, že no ty vole, to je... Povedal. pri ceste do Macedónska to bolo, tuším. Tak keď som videl to mesto, tuším, sme bývali v Skopje. A v Skopje ste boli? Sami zdá, že tam sme bývali. Skopje je strašná sranda. A proste ja som si povedal, že to čo je za mesto? Že proste to je jak Luník 9, vieš, na Slovensku, že proste špina, bordel, psi na uliciach, mačky na vodítkach, to bolo strašné proste, že to kde sme my prišli hrať Ligu majstrov. No, Macedónsko je taká špecifická. Takže to bolo, strašné. Mám o teho pár kamarátov, tak moja prvá skúsenosť v Macedónsku, keď som tam vošiel, rozbitá bytovka na úplne minder prdel. Oproti nám išiel Trabant. Ale čo bol najväčší gól, čisto najväčší gól pri úplne rozbitom, špinávom, zadrbanom plote, neviem pričom, opretý bazén. Jak máš tu takú tú modrú výplň z bazéna, ten proste tú vaňu, opretý bazén o plot. A s dierou v strede, len tak, na ulici, hej, proste. No a potom prídeš do mesta a tam vidíš tú sochu Alexandra, zlatú obrovskú, na ktorú niekto vydrbal 300 miliónov a neviem koľko. Vedľa toho máš Intercontinental Hotel, ktorý vyzerá jak zbombardované Sarajevo. Hej, takže... Ako čo sa týka týchto, tak Bielorusko, Macedónsko to bolo strašné, ale už keď sme išli z repre, že do Grécka, do Španielska, do Turecka, tak proste z repre nepôjdeš do takýchto, vieš, na Luník proste, tam ideš ty do... Ty si nedal Grékom aj gól? Dal, ale neuznámy. Ale prvý som dal teraz v Turecku, keď sme boli v januári za trenera Kentoša proti tomu Istanbulsporu. Prvý reprezentáš. A máš ty ešte možnosť byť nominovaný do 21-tky? Áno, ešte tam je možnosť. Ešte tam máš. Mm. Hej. A vlastne teraz sa ťa zbytočne budem pýtať, lebo teraz vlastne nikto nevie, že aké sú najbližšie zápasy a takto. To jediné, čo vieme, takže Slovensko má hrať s Írskom možno v septembri a to je asi všetko. Čo vie kto povedať. Mňa napadla taká otázka, ďalší prestup za pár rokov, dajme tomu? Alebo proste ďalšia štácia? Máš niektoré krajiny, u ktorých vieš už teraz, že keby ti prišla ponuka, tak by si povedal, tak sem ani za nič? Či už treba z Rusku, kvôli zime? Okrem Bielorúska a Macedónska. Tak do Ruska by som išiel. To je podľa mňa pekná krajina. Aj celkom viem po rusky, čo sa učil na základnej škole, takže celkom tomu rozumiem. A taká krajina, do ktorej by som nešiel, ty kokso. Taká není podľa mňa. Všetky sú pekné, si myslím. A hrá sa tam pekný futbal, či už anglická, francúzska, talianská, španielská, proste nemecká. Andorra, Gibraltar, San Marino. Malta. Týchto 5, takže není taká, kde by som nešiel. A síce no. To by tým toto povedal, by si si možno niekde mohol zavrieť dvere, ale aj tak... Sú nejaké kluby v prvej českej lige, odkiaľ keby by ti prišla ponuka, tak by si povedal, že hneď idem. Že hneď idem? Hej. Napríklad, že vyjde ti teraz táto časť v lete, bez ohľadu na korony, by prišiel nejaký ten záujem. A nedaj Bože pre teba a pre Duklo aj fanúšikov, Dukla by sa nedostala ďalej náhodou. Mm-hmm. A či sú nejaké tie prvoligové kluby, kde v Čechách, kde normálne by si proste to bral hneď? Jasne, že... A samozrejme nesmieš povedať Spartu. ani Slaviu, pretože proste nemôžeš sa pohnúť nikam v rámci Prahy. Tak jasne, že poznám Sparta, Slavia, Jablonec, Mladá Boleslav. Tieto tými, ktoré majú ambície. A
ktoré majú kvalitné kadre. Tak tam by som... Inak ja som včera videl, niekto šeroval tiež, asi neviem, či z tvojich spoluhráčov, alebo kto šeroval to, že pýtame ľudí na otázky. A dal tam k tomu ešte gif na Instagrame s Kubom Podaným. Tak si hovorím, že... Ten... Ja som si skôr hovoril, ako boli tie fotky z Dukly a mal si 39, tak to bolo číslo Kubu Podaného. No. No a celé tak si hovorím, že Kuba Podaný, že ten by o putovaní Prahou vedel povedať svoje. Ten určite. Alebo v indickej lige. No, aj to. Tam sa chodievalo občas pre niektorých hráčov zarobiť. No čo? Mňa ešte napadla možno jedna otázka, keď sme hovorili o tej Prahe. Uh-huh. Vnímal si teraz naposledy veľmi dobré výsledky Slávie v Ligi majstrov, aj keď tam mala tú skupinu smrti? Jasne, tak ja som každý zápas Slávie pozeral, pretože je to susedná krajina, je to Slávia, ktorú všetci poznáme. A sledoval som každý jeden zápas a strašne som im držal palce. Proste tie výkony, čo oni predvedli, to bolo niečo neskutočné. A sa nečudujem, že tí hráči skoro celý káder, že sa predali proste do sveta. Že Sovček išiel do Vezemu, Alex Král do Spartak Moskva a takto ďalej. A si myslím, že aj niektorí ešte čo ostali, tak tiež sa pohnú do sveta, lebo Slavia má kvalitný káder a má tam hráčov svetovej úrovne. A čo, kým ja sa pozriem na kamery, ako sme na tom časovo, čo hovoríš na výkony možno Slovana v Európe? Ako bol v tej Európskej lige? Za začiatku som mal na nich strašné nervy, keď hrali s tými keď hrali s tými slabými súpermi a sa strašne trápili, pretože hovoríme si, že Slovan najúspešnejší slovenský klub na Slovensku, že sa trápi s takými mústvami z tých nižších líg, neviem už presne. S kým to oni vypadli vtedy, keď hrali? Celý čas Nikšič? No. My som s nimi z tej ligy majstrov vyleteli. No oni tam raz 90. minúte tuším dali gól a postupili Slovan, ale potom už ak sa dostali do tej skupinovej fáze, tak super úplne. Či už s Bešiktášom alebo aj s Wolverhamptonom. Takže tieto zápasy mali svoju kvalitu a Slovan ukázal, že má veľmi veľkú kvalitu. Že sa dá porovnávať aj s tými európskymi špičkovými družstvami. Myslím, že budeme mať nejaký európsky, nejaký tým slovenský v Európe tento rok? Myslím si, že Slovan tam pôjde opäť. A neviem, ako na tom bude Žilina, po tom, čo sa stalo aj s tým kadrom, ale myslím si, že aj Dunajská Streda by tam kľudne mohla ísť. Lebo sa mi tiež páči ten herný prejav aj ten klub vlastne, že ako sa podielá na tom. A takže si myslím, že tieto dva slovenské kluby určite. Zás mi vypadla otázka, bože. Ja som strašne spomalený. Východňar. Čo s tebou neurobí alkohol? Hrozné dačo. Aďo guľa. Máme tu telku hore za ptuku. Teraz pozeráme, čo ide live na O2 TV Sport a vidíme tam Davida Holubka momentálne a predtým Aďa Guľu. On inak sleduje náš podcast. Ja neviem, či ho aj počúva, ale akože sleduje nás na Instagrame a je tam celkom aktívny, tak... Áno, to som si aj ja mohol by niekedy prísť. Žmurk. Alebo mu tam hodíš nejakú správičku. Hej. Súkromné pozvanie. Dobrý deň, pán tréner, dáme vám kolu zadarmo. Kolu zero. Áno, už viem, čo som sa chcel opýtať. Keď sme hovorili o tých vrchných priečkach, tak si pekne môžeme pozrieť aj to, ako to vyzerá na spodných priečkach. A či myslíš, že Nitra sa zachráni, prípadne ako to dopadne na tom spodku, prípadne... Či už Nitra pohronie Sereď, či Jasenica, či kto tam je, či dokážu odolať tlaku pravdepodobne asi Banskej Bystrice, ktorá sa dostane do tej baráže? Tak Nitra to určite neprávam, aby vypadla, pretože či už ma viaže ten titový vzťah s tým hráčom, čo sú tam, kamarátom. Takže im to určite neprávam a budem im veľmi držať palce, aby zostali v tej lige. Pohroniu to taktiež neprajem, pretože je to slovenské mužstvo so slovenskými hráčmi, ktoré podľa mňa ešte potrebuje nejaký ten rok, dva na adaptáciu v tej lige. Takže tým to tiež neprajem, ale nie že prajem, ale podľa mňa by si to viac menej zaslúžila Sereď, že by išla do tej druhej ligy, lebo tiež sa mi nepáči ten model s tými zahraničnými hráčmi. Oni tam teraz strašne veľa ich priviezli. Tam sú možno 4-5 Slováci,
ktorí niektorí ani nehrávajú v základe. Čiže mne takéto kluby strašne vadia proste. Chápem. No uvidíme, je to tam nabité. Sú tam tie zhruba 4 týmy. Bude sa hrať 5 kôl. Jasne. No a potom posledný bude hrať baráž s prvým z druhej ligy, kde sa to pravdepodobne asi bude rozdeľovať buď medzi Banskú Bystricu, teoreticky možno medzi Skalicu, uvidíme, ako k tomu pristúpi. No a Dubnica, to je tiež otázka, či vôbec budú mať kde hrať potom. Tak tam je Fredo, tam skoro Fredo Bilovský, takže mu tiež držím palce, aby sa prebával do tej prvej ligy. Ono tam v podstate skoro nikto nemá kde hrať. Možno okrem Skalice, nikto nemá kde hrať v tej istej druhej ligy. To je masakra. A to je dobrá otázka, lebo ešte si spomínam na to, že ja by som to dal tak, pokiaľ nemáš štadión, tak nemáš čo v lige robiť. Vieš, Sereď, ona už tretí rok pomaly chodí kadetáde cez Mijavu, u nás hrávala v Moravciach, vieš, a o čom to je, keď chceš hrať prvú ligu a nemáš štadión. Ja nepoznám ten pocit vôbec. neviem, o čom hovoríš. 16 tisícový domáci stánok bol fantastický. 16 tisíc na stáne. Na sedenie 4,5. No, tak hej no, uvidíme, či sa vystáva. Sereď musí mať hotový štadión do... Oni už majú strašne veľa tých... Konca ďalšieho ešte ročníka, myslím. Do roka a pol, či do dvoch nejak tak. No tak uvidíme. Uvidíme, kto sa udrží v lige a kto prípadne vypadne. Uvidíme, čo jak bude. Ty nečítaj moje poznámky. Včera som mu poslal poznámky, odpoveď. Ty vole, to čo je? Klinové písmo. To už som čakal, kedy napíšeš. To môže prečítať iba Studenková toto. To sa nedá prečítať. Nič, ja tu mám, vieš čo, už tu mám všetko, tu sme to základné prešli, na druhej strane mám už len, že poznámky včerajšieho zápasu, 17. minúta, minul z otočky, 66. striedaný. Hrať zápasu. Hej, keď si minul tú bránu, keď si tam mal tú šancu, myslím, že asi vieš, o ktorej hovorím, čo ti všetci proletelo hlavou? Že zás som nedal. Zás si nedal. Ty vole, ty debili sa ma to zajtra určite budú pýtať. Nie, lebo... A ja som si spomenul na maminu, lebo ona aj keby prehráme 9-1, ale dal by som ten gól, tak ona by bola najšťastnejšia na svete, tak by hneď potom po zápase písalo. A ja som strašne chcel, aby si dal gól. A ja som nechcel. A ja nie. Futbol není o víťazstve. Ja teraz nabonzujem teba. Vtedy, keď si nedal tú šancu, tak on mi presne napísal správu. Myslí, že mu to prebehlo hlavou, že sa o to budeme pýtať? To sú dobré tieto podpasovky. Už sme jak tvoj kamoši na Instagrame. Zrazu. A máš maturitu. No, to boli strašné otázky. Bože. Hlavne o toho agenta. Takže ktorá? Neviem už o tom hovoriť. Nebudem volať. Bože, si to natočíme, dáme jak bonus, teaser na tento epizódu. Počkaj, ty svinia! Bože. Dobre, ideme ešte čeknúť tie kamery a natočíme asi nejaký záver, ne? A môže ešte vymyslieť nejaké otázky, celkom ma toto baví. Ty vymyslieť, ty si kreatívny. Ja som kreatívny. On robil reportéra, on ma dáva dobré otázky. Ja som taký, ja by som najradšej tu dal Jacka, pivo, hej, no. A chlastal 3 hodiny a natáčal to. Však východňa. Tam sa chlastá prvá liga, ale futbal sa tam prvá liga nehrá. Kamo, priority. Hej, aha. A ten honorár, aký bude teda? Ty nám máš platiť za kolu ešte. Mňa možno napadlo teraz taká otázka, len tak trošku mimo futbalu už. No však tak, už si... také mám aj ja rád. Že keď si už spomínal, že ti vadia také tie staršie budovy v Prahe, hej, že to úplne nemusíš. Máš naopak už za tú dobu, čo si v Prahe, nejaké obľúbené miesta? Či už si naznačil, že si bol v parku a tak? Či, obľúbené budovy. Či vyhľadávaš takto? No ako pre teba asi nepovie krčmi, hej, keď to ťa asi sklame. Ja neviem, prečo si to robí ten chlapec. Vieš čo, najkrajšie asi ten Karlov most. Čo som bol. No tak teraz, keď tam neboli turisti, tak sa ti nedivím. Teraz aj no. To bola dobrá prechádzka. Veľmi dobrá. A po Václaváku, keď tam nikto nebola, tak... A na Žižkove som bol ešte. A tam bol veľmi pekný výlet na Prahu. Na televíznej veži? Hej.
tam chodím rád. Tam bolo veľmi pekne. Václavské som už poznal, lebo keď sme boli mali, tak sme sa chodili na turnaj, takže vedel som, že Václavské je Václavské, ale na tom Karlovom moste som bol teraz prvýkrát. Takže to je pecka. Je tu inak dosť veľa parkov, keby si chcel. Odporúčam ti. Určite sa máš kam prechádzať a prebiehať. A nemám frajerku, vieš, nemám s kým. Tak to, to som sa inak tiež chcel spýtať, či máš ženu? Nemám. Však Elizabeth, alebo... Ticho. My sa k tomu vždy vrátime. To je strašné. A ešte keby som ti mal dať nejaké odporúčanie, tak celkom tá Praha má dobrú polohu dookola, všade sú všade nejaké hrady, zámky a takto. Na Pražský hrad by som chcel ísť. Tam, že veľmi pekne. No, tak ako hej. Ja keby som ti mal zo zámku niečo odporúčiť, tak určite Konopište. A keby si si chcel dať túru, akože, teda nie túru, ale prehliadku vo vnútri, tak loveckú trasu. Tam je, tam žil František Ferdinand d'Este, ktorý za život nalovil viac ako 300 000 kusov zvierat. A máš tam takú veľkú chodbu, tam sú všade parohy, neviem, aký zvieratli, oleňov, kozorožcov a tohto. Sú tam tigre, sú tam medvede vypelichané. Vie on, vie on. No však Bystri. Ej, len ja som to ku polovníkovi nedotiahol. Ja som vždy skončil pri starej mysliveckej. Vieš. Jasne, však pri chlaste. Chlapci, ja žijem zdravo. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Prosím ťa. No daj ešte nejakú nefutbalovú. Ja som chcel nefutbalovú, neviem. Tak ženu nemáš, no tak asi nuda. Nemám, ani nechcem. Nič. Boris a Brambor, ne... prečo nechceš? Veľa starostí. Ja som... No, ale podľa toho, čo sme počuli, máš starosti už teraz. Neviem, ja som proste není taký typ, ktorý, príklad, by som prišiel z tréningu a že Zlatko, poď, ideme teraz na prechádzačku, na nákupíky, vieš, tu máš, si môžeš kúpiť čo chceš, ja ti to zaplatím. Však chudák by to ešte dostával na tanieri, že kde si bol, zase si bol na futbale. No, ty vieš, že keby si si našiel tú právu, tak ako ty si ju nemusíš platiť darčekmi a tak, hej? Ale, treba ju rozmaznávať, vieš? Ja neviem, ja už som nasadil prstínek, takže... Ja už teraz riešim iné veci. Teraz už sleduje iba psa doma. Teraz iba psa sledujem. Ja už sa teším zase, čo mi ponaposiela. Lebo už je doma, som zvedavý, aké fotky mi pošle, čo zase rozdrbal. Pes? Pes, áno. Možno aj Lucia, kto vie. Možno aj ona sa nudí a škrabe doma stenu. Ale dobrá otázka, bo je ešte nájsť ťažké babu, ktorá má rada šport. Veš? To hej. Že proste... Alebo musíš byť jak ja a prevychovať si. Alebo, jasné, ale tá, ktorá nemá šport, tak to s ňou nemá asi zmysel. No to fakt, ale to ako to hodko ťažko. No, a doje z tréningu zo zápasu unavený, vieš, strašne a Zlatko, nejdeme na výlet. No nejdeme. Tu budeme doma hrať PlayStation. Zase ideš rozbíjať tie ovládače. Zase toto mám upratovať. Strašne ste vodačo. No, nervák. No... Bol si už niekde na výlet nejaký? Čo sa ti páčil? Niekde tu po Čechách? Nebol som ešte. Práve. Korona, akože OK, ale tak prišiel si ešte trošku pred ňou. Tak čo ja viem. Alebo ešte mi napadlo, či... Iba s Matým Hruškom sme boli v zoo, iba. A vo Fashion Arene. A to je asi tak všetko. Na nekúpi. Zážitok. Alebo či je nejaký štadión alebo nejaká futbalová destinácia v Čechách, ktorú by si chcel akože navštíviť, tým odohrať zápas a takto? Ja by som to možno nekonkretizoval iba na Česku, ale obecne. No možno aj obecne, tomu som sa chcel dostať neskôr. No. Dobre. No, tak v Česku, tak asi Eden určite, teda synom, či ako sa to volá teraz. To ťa Barber nepochváli. To bude tu večera. Ale dobre, že to nie je tetovač, že to je iba barber. Na svete? Asi v nejakom štadióne v anglickej lige, lebo tam sú tie štadióny fakt pekné. A teraz ma asi napadá Tottenham, čo spravil ten nový štadión. Taký ten je výborný. Miliardový štadión, no. Tam by som sa išiel pozrieť. Tam majú vlastný pivovar. Každý sa svoje. To je pravda, hej. Zase chlast. No nie, ale tak ako koľkokrát vidíš vlastný pivovar v tomto štadióne, často sa to nestáva. No. Ja ti za seba doporučujem Dortmund.
Sorry, ty si tu hovoril. No, ja, pôjde. Tak Dortmund mal výborný fanúšik. Tam je to výborné, to tam som bol dvakrát. O tom sme mali ešte aj špeciál, lebo Michal tam bol aj na Ligu majstrov. Proti Interu teraz. Takže, hej no. A skoro... A potom si bol na Lige, nie? Čo bolo 3-0, 3-3. To bolo predtým, s Hoffenheimom. Hej. Ja som mal všetko také zápasy, že keď hrali s Hoffenheimom, tak vyhrávali 3-0 a skončilo to 3-3. Ja som si videl góly. A teraz proti Interu 0-2 po polčase a otočili. No, takže, ja som, také, ja takže som nič, to odkomentoval, ja nič, som nič pre ľudí so slabým srdcom. No. No, tak to by sa dalo hovoriť asi o viacerých kluboch. Myslíš, Tatran? Zopár sme si tu ich dnes už prebrali. Nebudeme nikoho očerňovať. Kluby s plnými tribunami. No nič, no, tak ja neviem. Také nefutbalové, tak ako... V Prahe sa ešte len budeš zabývať, tak ja dúfam, že sa zabývaš akože dobre, že budeš spokojný. Ja už som čakal otázku, keď sa chýliš k takému asi pomyslnému koncu, že sa ho spýtaš a na pivo, kedy zajdeme. On mi napísal, že pivo nepije. Ja nepijem pivo, ja neľúbim. Mám ho zobrať na ten... Juicyk. Well. Vitamin Well. Vitamin Well. To čo je? Neviem, ja som čakal, že to bude nejaký afrodiziakum, ale to je iba nejaký... ale to je iba nejaký energetiak, či čo. Nedá sa to poslať do Prahy. Iba na Slovensku sa to dá. No, takže keby som ti to zriešil, tak by si bol úplne šťastný, hej. Takže musím ísť naskok do Bratislavy preto. Aj, strašné dačo. No čo? Ja si myslím, že sme si to takmer dvojhodinovku naplnili. Ja si myslím, že sme predčili všetky očakávania. Ja, hej. Tak ty sa ako cítiš? No super. Ty by si to ešte ostal, ne? Ja by som ešte hodinu nekecal. No však pozri, inak druhá vec, keď sa chceš ty nás niečo opýtať, niečo sa dozvedieť, alebo možno čo, či o komentovaní, či možno o nás, alebo sám keď chceš niečo povedať, niekoho pozdraviť, nejakú historku spomenúť že pre niekoho na kameru, že a ty pamätáš tedy toto, ty tak ako... Chcel by som pozdraviť môjho agenta, že... to ide na teba. A mamku. Toto ti len tak ľahko neprejde. No, takže keby ty si niečo akože chcel, tak nie je problém. Každopádne... Neviem, no. Ja som už veľmi vybitý a nekreatívny v tejto chvíli. Ja myslím, že sme naplnili všetko, aj to, čo sme nečakali, že tu padne. A hlavne dnes výnimočne a špeciálne vám tam všetkým ďakujeme za vaše otázky, lebo nebyť nich, tak si myslím, že... To taká sranda nie. Sranda by bola, ale asi nie až taká. Myslím, že stalo to za to. Myslím, že matrošu na upútavky na nový diel máš. Až. Každopádne, hej, nahrávame v piatok. Najskôr, ak to vyjde vonku... Z nedeľou by som, myslím si, že bol veľmi pozitívny. Skôr možno pondelok, možno útorok. Že by som si to pred zápasom pustil ako motivačné. Kedy to hráte? Ktorý deň? V nedeľu o 5. V nedeľu om. Rád by som mal to nestiť. To budeš mať potom na regie skôr, na pondelok. To až po tých Pardubiciach. No to až potom niekedy. Neviem, uvidím, budem sa snažiť to dostriať čo najskôr a čo najkvalitnejšie. Ale upútavka vyjde čoskoro. Upútavka vyjde na 100%, ak nie, niekedy ešte zajtra do obedu, kým pôjdem na futbal, tak v nedeľu určite. Ale zostriaj tam nejaké tie veci. To ešte uvidíme. Ja som čakal, že nič také nepovieš. Myslím na také veci. Ale niečo tam musím dať, lebo sa tu smejeme jak debilé, keď to tam nebude nič. Ne, a presne preto si musíme urobiť plateného Patreona a budeme to dávať jak prémiový obsah, takéto debaty. Pikošky z prvej ruky a z druhej ligy. To ja zase mám nervy, keď si musím platiť za net, že si chcem pozrieť Ligu majstrov, no? Napríklad Orange Sport. Tak, čo ti poviem, no? Liga majstrov je drahá. Je však jasné, ale... Ako je mi ľúto, ale o tom sme sa už nedávno, neviem, s kým to bavili, že vlastne s Andrejom Zvolenským, hej, s ním som sa rozprával, že či náhodou, že RTVS už nezvažuje, že by vstúpila späť do Ligy majstrov, no a my sme sa, a vlastne reakcia bola hneď jasná, že to, že by sa Liga majstrov vrátila späť na voľné kanály je už v dnešnej dobe takmer nereálne proste. Mm-hmm. Tam tie vysielacie práva stoja toľko, že keď si vezmeš do úvahy to, že vlastne O2 TV sa muselo spojiť vlastne s Orangeom, mm-hmm. Hej, Boh vie, kto to bude nakupovať potom, T-Mobile odkúpil DigiSport, dajme tomu, keď tam ešte sú nejaké finančné a marketing a obchodné základy z DigiSportu, tak to máš vlastne tiež jak dve spojené spoločnosti, takže do toho, že by nejaká RTVS alebo Markiza, alebo kto vstúpil sám, to už
si myslím, že skoro nereálne, takže platenie ťa asi neminie. No už aj články bývajú, chcem si prečítať nejaký rozhovor a ide to a potom, že keď si chceš prečítať ďalej, zapáčiš ty. Zapáčiš si, no. To je strašné. Tak potom to už len vypnem a že tak nič. Tak my sme doma tí ešte, ktorí si platia. Tak outučko ja mám doma. Koľkokrát sme spomínali diatletik. Diatletik si platíme, to je športový. A to keby že si chcel tak akože sa zapodievať s kvalitnými, a síce anglickými, ale športovými textami a hlavne futbalovými. Diatletik, to je úplne asi topka, čo momentálne je, môžeš tam, nájsť. Je tam ešte stále tá akcia na 3 mesiace zdarma? Neviem, nesom si istý. Asi by malo byť. Keď tak ti to kľudne pošlem, určite tiež link nájdete aj vy všetci ostatní niekde tu na vedľa toho nášho videa a audia. A nič, no. Proste platíme si nejaké tie základné veci a taká už je doba. Lebo už keď chceš kvalitný matroš, tak si za ňa treba trošku priplatiť. No. Ale Kikov je zdarma. Audio na Podbine, na Stitchery a s Anchorom sa snažím niečo spraviť a na YouTube video. Bohužiaľ zase opäť to potvrdí moje slova za Apple podcasty, myslím, a hlavne za Spotify sa platí, no tak ako no. Ale my z toho máme až nič. Až? Nie, tvoje 4 eurá, ktoré nám dáš za kolu. Dobre, no, tak ešte raz ďakujeme pekne za všetky vaše otázky. Pozdravujeme tvojich známych, ktorí nás dnes veľmi potešili. A hlavne a zo všetkého najviac ďakujeme tebe. Ja ďakujem za pozvanie. Že si prišiel, že si ukecaný, aký si. A že sa z toho stala sranda, aká sa stala. Dúfame, že náš podcast budeš odporúčať aj ďalej ďalším futbalistom. A keby si nám potom do niekoho dohodil, tak budeme radi. A všeobecne asi ďakujeme aj našim nadriadeným a kolegom a všetkým tu z O2 TV, ktorí nám dali možnosť tu nahrať v tomto štúdiu. Double Daddy mu. A tu na tátovi na druhou Jardovi, zvukárovi, ktorý nám pomohol s týmto všetkým tu na vybavením, ktoré si on zabezpečil a my ho máme vyskúšať. No tak, nemáš za čo. A snáď som tu nič dneska nerozbil. Sme tu 2 hodinky, myslím si, že to je tak akurát ideál. Uvidím, či to možno nerozdelím na 2 časti, ale rozmýšľam sa asi nie. Asi to nechám to, aký jedno, nech to ide pekne plynulo. V dnešných moderných technológiách, kde to vypnete, tam sa vám to znovu rozbehne. Takže nesťažujte sa na to, že je to dlhé a nemusím si všetko nás natáčať. Proste už to tak dávno nefunguje. No, my východňari sme hnusné, sú nedrze. Tak ešte raz, díky moc. Ja ďakujem. Bolo nám s ťou, bolo to podľa mňa super. A ja sa už neviem dočkať ďalších takýchto podobne výborných hostí. No. Tadá! Ihoj moje uši. Máme to všetko za sebou. Zalahnuté. Ja uvidím, jak budem musieť narábať potom. Jak budem musieť narábať potom.